Vosker. Noční archív. Slovenský rozhlas v koprodukcii s Rádiom Twist uvádza prvú časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf Martin Huba, hobiti Frodo Dušan Cinkota, Sam Stanodači, Pipin Rod Robert, Smiešo Miro Noga, Elf Gildor Marian Geisberg, Mohylový duch Vlado Jedľovský, Čierny jazdec Jozef Švoňavský, Pán lesa Tom Bombadil Milan Lasica a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. V zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je prvé rozprávanie z veľkej knihy Frodo a prsteň. Hlavnými hrdinami sme my, hobiti. Sme prastarý národ, máme radi mier, pokoj a dobré jedlo 6-krát denne. Nikdy sme nerozumeli zložitejším strojom, ako sú kovácké mechy či vodný mlyn. Sme veľmi plachí. Hneď dokážeme rýchlo a ticho zmiznúť, keď zbadáme veľkého človeka, a preto mnohí ani netušia, že existujeme. Vzrastom sme malí. Zriedka, keď je to viac ako meter ľudskej miery. Ale nemáme radi, keď nás volajú polovičníci. Nenechajú ma dorozprávať. Sme najradšej bosí. Chodidlá máme pevné a osrstené. Obuvník sa u nás neuživí. Ale za to sme objavili tabak.
bavkanie z fajky je jediné umenie, ktoré môžeme smelo vyhlásiť za náš vlastný vynález. Gandalf! Tomu nemôžem odporovať. Čarodejník, viete? Naposledy sme sa videli pri oslave mojich 111. narodení. Ja, známy hobit Bilbo, som vtedy tajne odišiel z rodného hobitova. Celý majetok som prepísal na synovca Froda. Jemu som dobrovoľne zanechal svoj prsteň. Nie celkom dobrovoľne. Chcel som si prsteň nechať. Chápte, taká ohromná vecička. Kto si ho navliekol na prst, stal sa neviditeľný. Ani ja som nemohol tušiť, že kvôli tomu prstienku sa rozpúta najhroznejšia vojna, akú kedy poznala naša stredozem. Gandalf, prepáčte, že sa zamykám. V Hobitove to nebýval zvykom. Len sa zamykaj, môj milý hobit. Temná moc, ktorú sme považovali za zničenú, opäť povstala. Vraví sa o krajine menom Mordor. To meno radšej nevyslovuj. Vyzeráš stále rovnako, Frodo. Ty nestarneš. Máme s Bilbom spoločný koreň. On sa tiež za 50 rokov nezmenil. Strážil si jeho prsteň tak, ako sa ti prikázal? Ani som sa ho nedotkol. Vraj je nebezpečný. Je taký mocný, že by ovládol ktoréhokoľvek smrteľníka, ktorý by ho nosil. Ale Bilbo si ten prsteň navliekal. Vzdal sa ho v poslednej chvíli. Prsteň ho už začal ovládať. Strašné. Kde sa tu vzal taký čarovný prsteň? Pred mnohými vekmi také, ako ty vravíš, čarovné prstene vyrobili elfskí kováči. Boli menšie oproti vládnúcemu prsteniu, to boli hračky. Lenže smrteľník, ktorý má taký prsteň, nezomiera ani nežije, len prežíva. Bledne, stáva sa prízrakom, ovládaným temnou mocou. Ako sa Bilbo k takej veci vôbec dostal? Ako? Jaj, to vám je zamotaná história. Počúvajte. Jedného dňa krajina bola po daždi a ja po raňajkách. Skrátim to. Raz dávno na úteku pred strašnými skirtami stretol Bilbo v jaskyni čudného tvora. Sliského Gluma. Šušľal však a bol zákerný. Glum kvôli prsteniu zavraždil priateľa, ktorý ten trblietavý kúsok zlata predtým vylovil z rieky. Skryl sa s ním do podzemia a nazval ho svojím milášikom. Prečo potom dal prsteň Bilbovi? Dal. Náhodou Glumovi vypadol a Bilbo ho našiel. Náhodou. Prsteň nepozná náhody. Chcel sa dostať z podzemia von a použil na to Bilba. Použil? Kam sa chce dostať? Počkaj. Daj mi na chvíľu ten prsteň, potom ti odpoviem. Prečo ste ho hodili do ohňa? Môžeš ho vytiahnuť. Popálim sa. Neboj sa. Je studený. A vystúpili na ňom ohnivé písmená. Prečítam ti ich. Hašnazik durbatuluk. Hašnazik dimbatul. Hašnazik drakatuluk. Hagurzumiši rimpatul. Strašný jazyk.
V preklade to znamená: jeden prsteň vládne všetkým. Jeden všetkým prikazuje. Jeden všetkých privedie, do temnoty pozväzuje. Dobre ma počúvaj, Frodo. Toto je vládnuci prsteň. Môže ovládať všetkých. Stratil sa pred vekmi a s ním aj časť jeho moci. Mordorský pán však po ňom stále túži, ale nikdy ho nesmie dostať. Sauron Veľký, temný pán, opäť povstal a sídli v Mordore. Získal už 9 malých prsteňov, aj prstene trpasličích kráľov, ale 3 ďalšie pred ním skryli vznešení elfovia. Teraz potrebuje len ten jeden, ten najmocnejší prsteň. Môj prsteň? Ak ho získa, potom tieň na veky rozprestrie svoje krídla nad celou Stredozemou. Prečo mi ho Bilbo potom dával? Prsteň ťa chce. Nechcem ho. Teba si vybral. Gandalf, prečo ho nezničíme? Ako by si to chcel urobiť? Rozstavme ho, rozbíme kladivom, rozdrúme na prach. No, len do toho, udatný môj hobit. Tej vecičky sa nedá tak ľahko zbaviť. Čo som sa ja natrápil, kým som sa ho vzdal. Frodo má odrazu pocit, ako by mu prsteň dlani oťažieval. Cíti, že už ho nechce hodiť do plameňov. S vypetím všetkej vôle sa rozoženie, ale jeho ruka pomaly vsunie prsteň späť do vrecka. Asi v tom, chlapče. Vidíš, ani ty mu už nedokážeš ublížiť, Frodo. V celej Stredozemi nie je taká výhňa, v ktorej by sa dal rozstaviť. Existuje len jediná. V ohnivých horách, kde ho Sauron vykoval. To miesto sa volá Pukliny osudu. Iba ich plameň dokáže prsteň na veky zničiť. Zoberte si prsteň vy? Ste veľký čarodejník. Nepokúšaj ma. S ním by sa moja moc stala strašnou a obávanou. Prsteň by zlomil aj dobrotu môjho srdca. A nový, temný pán by povstal zo mňa. Už chápeš, akou obrovskou silou vládne. Frodo, už nikdy viac to nevyšlo. Nechcel som vás nahnevať. Máme málo času. Zlo silne. Nepriateľ je už blízko. Ale potom tu nemôžem s prsteňom zostať. Veď všetkých ohrozujem. Mal by som odísť niekam ďaleko. Vy hobiti, vy ste úžasné stvorenia. Nikdy nevediete vojny, ale keď treba, vezmete do ruky zbraň a viete sa zúrivo brániť. Pochybujem, že to dokážem. Som o tom presvedčený. Nepoznáš niekoho, komu môžeš dôverovať? No, možno Pipin? Alebo Smiešok? Počujete? Niekto sliedi za oknom. No, toto... Pomoc! Ty náš malý záhradník. To si ty sám. Iba som strihal trávnik. Čo všetko si počul? Nič. Prisahám, neublížte mi. Veľa som nerozumel o nejakých prsteňoch, o ohnivej hore, o elfoch. Pane, tak rád by som videl elfov. Sám, ak len cekneš, tuto pán Gandalf ťa premení na jaštericu. Milosť. Vstaň sám. Odnaučím ťa tárať. Pôjdeš s pánom Frodom. Kam mám ísť? Máš výborný tabak, Frodo.
Vydaj sa na východ do Roklinky. Je to údolie obývané vznešenými elfami. Vedia veci, ktoré už dávno vymizli z pamäti sveta. Tí ti poradia. Roklinka! Uvidíme elfov! Už dávno túžim navštíviť slávneho Elronda. Teraz musím odísť. O pár dní som späť a potom sa vydáme na cestu. Keby som sa však dlho nevracal, nečakaj na mňa a choď sám. Nepoužívaj prsteň. Nikdy si ho nenasaď. Prešiel mesiac a Gandalfa nikde. Frodo už neváhal. Predal svoju pohodlnú noru a po hobitove rozšíril, že sa sťahuje do nedalekého Radovska. Keďže tam prežil detstvo, jeho odchod nebol nikomu podozrivý. Radovsko bolo na východnej hranici hobitského územia, nazývaného Kraj, a výborne sa hodilo na nenápadný útek. Kto vie, kedy sa vrátim a či svojich milých hobitov nevidím naposledy. Sam, čo sa to deje? Pozor, pane, niekto sa blíži, schovajte sa. Koho hľadáte? Nie, pán Frodo sa presťahoval. Určite. Všetko predal a už dávno odišiel. Nepovedal kam. Sam, kto to bol? Jazdec v čiernom plášti, na hlave kapucňa. Ani neviem, prečo som ho klamal. Vôbec sa mi nepáčil. Čo si mi hovorí, že by sme nemali odísť po ceste? Prečo? Pôjdeme lesom, len čo padne noc. Si zbalený? Samozrejme, pane. Aj Pipin je? Práve prichádza. Pipin, ty nesieš so sebou celú kuchyňu? Ako vždy. Kedy odchádzame? O hodinu. Pôjdeme po tme? Nikto nás nemusí vidieť. Mám si vziať aj panvičku, alebo stačí len kotlík? Pipin, nejdeme na piknik. Ten smiešok sa má, viezol sa na voze. Sťahoval všetky Frodové veci. Nezáviď smieškový, Pipin. Už celý týždeň upratuje môj nový dom, aby sme prišli do čistého. Pán Pipin si zbalil batoh, ako by mal ísť na koniec sveta. Kto vie, možno koniec sveta príde k nám. Kráčame už celú noc. Už teraz sa teším na raňajky. Čo si podsup? Čo vajcia na slaninke? Ty potešilo. Mal som vziať tú panvičku. Vaše starosti by som chcel mať. Správny hobit je 6-krát denne hladný, s tým nič nenarobíš, Frodo. A po jedle si zabavka z voňavej fajky. Ticho! Počujem kopytá. Všetci na zem. Pane, to je ten čierny jazdec, čo sa na vás vypytoval. Počujete? Vetrí ako dravec. Aj les zmeravel. Len aby nás nezacítil. Nie. Čo sa deje, pane? Moja ruka. Sama od seba siaha do vrecka. Chce si nasadiť prsteň. Gandalf, kde si? Nepoužívaj prsteň. Nikdy si ho nenasaď. Nesmiem to urobiť. Odchádza. Neobjavil nás, pane. Už chápem, čo ja sa vyrušilo. Pane, Elfovia. To sú vznešení elfovia.
Máme veľké šťastie. Tých najúšľachtilejších zostalo v Stredozemi iba málo. Buď pozdravený, Frodo. Vydávali sme ťa s Bilbom, i keď ty si nás možno nevidel. Som Gildor. Zdá sa, že ti na pleciach leží tieň strachu. Vznešení elfovia, povedzte nám o čiernych jazdcoch. Prečo sa Hobbit pýta na čiernych jazdcov? Pretože jeden nás prenasleduje. Poradím sa s družinou. Nemôžem veriť vlastným očiam. Elfovia. Dobre sa pozeraj sám. Elfov vidí len ten, komu sa oni sami chcú zjaviť. A naozaj sú takí labužníci, ako sa hovorí? Pán Pipin, ako môžete teraz myslieť na jedlo? Veď som Hobbit. Dnes môžete prenocovať pod našou ochranou. Ďakujeme, vznešený Gildor. Elen síla lumen omentielvo. Vidím, že si znalec starého jazyka, Frodo. Bilbo bol skvelý učiteľ. Čo ste im povedali, pane? Nech hviezda svieti na hodinu nášho stretnutia. Teda vy ste hlavička. Že hlavička? Všetko som Froda naučil ja. Ja! Ale musím dať za pravdu Pipinovi, pretože elfovia sú naozaj labužníci. Kto neochutnal elfské pokrmy, nežil. A práve teraz Frodo a jeho druhovia kráčajú hlboko do lesa, kde ich čaká síce len cestovná večera, ale hobbitom sa aj tak bude zdať elfský chlieb jemnejší než koláč. A lesné ovocie sladšie ako čokoľvek, čo kedy vypestovali vo svojich záhradách. Ale dosť o pôžitkoch. V tvojej tvári, Frodo, čítam pochybnosti. Bojíš sa, že nedokážeš, čo si predsa vzal? Nebezpečenstvo ma dostihlo už vo vlastnom kraji. A pritom mi pripadal taký bezpečný a známy. Gandalf ti určite poradí. Mal prísť do Hobbitova, ale viac som ho nevidel. Hovorí sa, nepleť sa do vecí čarodejníkov. Sú mocní a rýchlo sa rozhnevajú. A tiež sa vraví, vznešený Gildor, nežiadaj o radu elfov, pretože ti povedia áno aj nie. Naozaj. Rada je nebezpečný dar. Dobre, že si nečakal na Gandalfa. Choď do Roklinky čo najskôr. Vezmi so sebou len tých priateľov, ktorým môžeš dôverovať. Elfovia majú vlastné trápenia a zriedka kedy sa ich cesty krížia s cestami smrteľníkov. V našom stretnutí je možno čosi viac ako len náhoda. Kto sú čierni jazdci? Utekaj pred nimi. Neprehovor s nimi jediné slovo, sú smrtonosní. A viac sa ma nespýtuj. Nech ťa ochraňuje Elbereth, elfská pani hviezd. Ale kde mám nájsť odvahu? Odvaha sa skrýva na nepravdepodobných miestach. Dúfaj. Odteraz dobré moci budú bdieť nad tvojimi krokmi. Málo ktorý cudzinec nás potešil tak ako ty. Je krásne počuť slová prastarého jazyka z úst iných pútnikov. Je nádherný deň. Dnes sa žiadnych jazdcov nebojím. Elfovia sú skvelý národ, pane. A ako dobre vária.
Ty upečú aj bez panvičky. Elfský chlieb je stále čerstvý. Tak už veríte, že nežijú len v povestiach? No, sú takí starí a zároveň takí mladí. Takí veselí a smutní. Ešte sa ti chce so mnou putovať? Sám? Elfov si už videl, takže prianie sa ti splnilo. Viem, že pôjdeme do temnoty, ale už sa nemôžem vrátiť. Po včerajšej noci som to pochopil. Musíme sa dostať čo najskôr do Radovska. Tak poďme. Pane, pozrite hore na kopec. Černý jazdec. Nemôže ísť za nami? Stráne pre koňa prudká, šmykol by sa. Myslím, že o nás nevie. V poslednej chvíli nás skryla húština. To bolo ohobitý chlp. Už sa nikdy nebudem sťažovať, že nás vedieš cez trnie, Frodo. Za lesom je prievoz. Dostaneme sa do Radovska skôr ako on. A tam nám pomôže Smiešok. Len aby sme nezablúdili, pane. Mlá stále hustne. Sam, Pipin, chytíme sa za ruky. Čo si ma má? Vole, Pipin. Pomoc! To je len konár. Rieka Branduína. Nikdy som nebol tak ďaleko od domu. Neznášam vodu. Chceš počkať na čiernych jazdcov, Pipin? Tak kde je ten čln, čo nám mal prichystať Smiešok? Pod vrbou. Nasadajme. Zdá sa mi, ako by sme sa plavili v mlieku. Takú som ešte nezažil. Čo je to tam na brehu? Kde? Nič nevidno. No tam, kde sme nasadali. Zasa ten čierny jazdec? Nemôže ísť za nami. Sám, ešte som nepočul, že by nejaký kôň preplával Branduín. Dúfam, že v Radovsku budeme konečne v bezpečí. Viete, čo Smiešok pre nás ešte prichystal? Čo? 3 kade horúcej vody. Nič viac? A trojitú večeru. Ja už nevládzem. Smiešok, ty si fantastický kuchár. Huby na slaninke sú mojou špecialitou. Už si neprosíte. Sem s nimi. Ja som vedel, že ani kotlík nevylížem. Čo ten sám toľko robí v pivnici? Narazil som súdok piva, pane. V Radovsku v novom Frodovom dome je útulne. Na Froda. A jeho nový domov. Frodo opäť vidí svoje obľúbené veci, ale srdce sa mu zovrie smútkom. Tak rád by tu ostal a predsa musí zanechať všetko blízke, aby odniesol prsteň tam, kam mu určí osud. Musím vám čosi povedať. Aha, už je to tu. Neviem, ako začať. Máme ti pomôcť? Čo ty myslíš? Chcel si tu ostať, ale nebezpečenstvo ťa dostihlo skôr, ako si čakal. To si naozaj myslel, že nič nevieme? A ja, že som kto vie ako opatrný. Strážili sme ťa ako oko v hlave. Pipin vodne? Smiešok v noci. A keď im došli sily, nastúpil sám. Pekná trojica. Báli sme sa, že zmizneš ako Bilbo. Počuj, Smiešok, ja musím... Keď musíš ty, musíme aj my. Hádam ťa nepustíme do nebezpečenstva len so samom. Sme tvoji najlepší priatelia. Pipin? Smiešok. Nerozručná. Dvojica. Ty si to doplietol. Ja? To ty si to doplietol. Dojali ste ma, moji drahí hobiti? Ale toto je cesta, z ktorej sa možno nik nevráti. Vieme, že s prsteňom nie sú žarty. S prsteňom? Frodo, môžeš nám dôverovať. Strašne sa bojíme, teda Pipin viac.
Ale ideme s tebou. Čože? Smiešok sa bojí viac. Ale keď sme spolu, na nás nik nemá. A je tu aj váš verný sám, pane. 4 budú mať určite šťastia viacej. Aj elfovia vraveli, že máte so sebou vziať tých, čo chcú ísť. Zdávam sa a som šťastný, že idete so mnou. Keby nebezpečenstvo nebolo černejšie než noc, skákal by som od radosti. Musíme sa vydať nečakaným smerom. Pôjdeme cez Starú horu. Stará hora? To je hororora. Viem, že nemá najlepšiu povesť, ale práve preto nás tam čierni jazdci nebudú hľadať. Je príšernejšia, ako som čakal. Stromy neznášajú vodravcov. Vraj sa pohybujú a vedia cudzinca zovrieť medzi seba. Stromčeky, my sme priatelia. Zachovaj si hrdosť, Pipín. Chcem si zachovať celé kosti, Smiešok. Počul som, že čosi tu v Starej hore žije, čosi tajomné. Smiešok, nestráž. Vyšliapava cestičky, ktoré sa odrazu záhadne stratia. Smiešok, dobre ti radím, prestaň. Vieš čo? Choď dopredu a skús nájsť cestu. Nezdá sa vám, že nás tie stromy sledujú? Ako by medzi lístím prebleskovali tisíce očí. Nič vám nerobíme, tak nás pustíte. Tichšie, Pipín. Ten krik sa im nebude páčiť. Čudné ticho. Frodo, čistinka. Konečne nebo nad hlavou. Pozrite sa. Trávnatý chodník. Je to vlastne príjemný lesík. Čo? Nie, že by nás Stará hora nechala len tak prejsť. Okolo týchto vykrivených koreňov sme predsa išli. Hora nás vodí dokola. Musíme nájsť cestu. Cítite to dusno? Dolu v údolí je riečka Sam. Okúpeme sa? Tam nesmieme, Pipín. Radšej nie. Nepozdáva sa mi. Poďme na opačnú stranu. O nie. Nie. Aj tu sme už boli. Nevzdáme sa. Skúsme ísť do kopca. Pán Frodo, zasa sme pri tých istých koreňoch. Hora nás chce zaviesť k rieke. Ale prečo? Vraj to je najčudnejšie miesto hory. Cestička? Smiešok, mám cestičku. Neviem, kto ju vyšliapal, ale už poďme po nej. Cítite? To teplo. Ešte chvíľu, pane, a uvarím sa. Ja sa už varím. Veľmi dobre nevoniaš, Pipín. To nemá cenu, Pipín. Musíme si ho počinúť. Len chvíľočku. Pod vrvami je menej múch. Musím si opláchnuť nohy. Takmer som zaspal. Pomoc! Pán Frodo! Vydržte! Vyťahne vás! Ten hnusný stromisko ma zhodil konárom do vody. Chcel vás utopiť. A kde sú ostatní? Pán Pipín! Smiešok! Kde ste?
Sú v pasti. Chytila ich bútlavá vrba. Smieškovi z nej trčia iba nohy. Skúsme ho vytiahnuť. No, nejde to. Prečo sme vôbec chodili do tejto strašnej hory? Je to moja vina. Ešte sa nám posmieva. Dá. Máme v batohu sekeru? Vysekáme ich. Možno by pomohol oheň. Áha, ohňa sa bojí. Podkúrime jej. Oheň nie prasí, lebo ma preskytne na poloviču. Kto? Kto ti to hovorí? Tá hrda. Tak zapálime oheň. Zabijeme našich priateľov. Pomoc! Pomoc! Pomôžte nám! Pomôžte nám niekto! Pane, pozrite. Niekto k nám ide. Zvláštny, bradatý starec. Tvár vysušenú ako staré jablčko. Prosím, pomôžte nám. No tak, chlápetka moje, čo sa deje? Som Tom Bombadil a mám naponáhlo. Prosím, naši priatelia sú chytení vo vrbe. Pána Smieška chce preštiknúť. Detko vrbák? Veď ja mu ukážem. Prečo si sa prebudil? Hlinujec, v zemi ry, vodu pi, zaspi snom, raz, dva, tri. A sú voľní. Pipín, Smiešok, strašne sme sa báli. Ďakujeme. Ďakujeme. Hobitíci milí, a teraz za mnou. Môj dom vás čaká. Tam mi všetko poviete. Keď hobiti prekročia prach Tomovho domu, ostanú v úžase stáť. Na prostriedku vo vyrezávanom kresle sedí prekrásna žena so zlatými vlasmi. Všade okolo v hlinených nádobách plávajú farebné lekná, takže pani vyzerá, ako by sedela uprostred kvitnúceho jazierka. Z kamenných stien vyvierajú pramienky vody. Voda zvonivo steká po stenách a krásna pani spieva, ako by v dome pramenili všetky rieky sveta. Toto je moja zlatienka. Dnes v noci sa ničoho nemusíte báť. Ste pod ochranou Toma Bombadila a jeho panej. Ešte raz ti ďakujeme, pane. Nebyť teba, vrba by mojich priateľov určite zahubila. Stáročia tu stromy boli jedinými pánmi a to naplnilo ich srdcia pýchou. Nenávidia tvorov, ktorí slobodne chodia, sekajú a pália. Nechceli sme stromom ublížiť, pane. Stará vrba má prehnité srdce. Jej korene ovládajú celý les. Neostali by ste nažive. Pane, dovoľ mi otázku. Kto si? A kto si ty? Bezmenný. Si mladý a ja veľmi starý. Tom tu bol skôr než rieka a stromy. Tom vyšliapal cesty pred príchodom prvých ľudí. Tom videl prichádzať váš malý národík. Bol tu pred kráľmi a videl elfov putovať na západ. Ešte stále nepoznáš moje meno? Pane, ja... No tak. Ukáž mi svoj drahocenný prsteň, Frodo. Môžem si ho nasadiť? Verím ti, pane. Tu je. Pozrite sa, nezmizol. Prsteň nad Tomom Bombadilom nemá žiadnu moc. Vezmi si ho späť, Frodo. Hneď ráno sa vyberiete na cestu. Pôjdete cez Mohylové vrchy.
To je vraj strašnejšie miesto ako Stará hora. Nič sa vám nestane, ak ma posluchnete. Nedotýkajte sa žiadnych kameňov. Sú to mohyly starých bojovníkov. Mohli by ste zobudiť mohylových duchov. Ak by ste mali problémy, naučím vás pieseň, ktorou ma privoláte. Tom, tom, bombadil, daj sa vidieť, daj. Tom, tom, bombadil, v piede pomáhaj. A teraz, hobitíci moji, spíte. Nič viac neobčerství sily, než spev mojej zlatienky. Napoludne už hobiti prišli k mohylovým vrchom. Z oboch strán sa nakláňali pahorky, posiate kamennými hrobmi. Kamene mohyl nemo trčali dohora ako vykývané zuby zo zelených ďasien. Verte Bilbovi, tu by som si ani fajku nezapálil, tak by som uháňal preč. A viete, čo urobili tí blázniví hobiti? Z mohyly bude nádherný výhľad. Kam bežíš, Pipín? Pán Pipín, počkajte. Nedotýkaj sa toho kameňa, Pipín, počuješ? Zahrávame sa s mohylovými duchmi. Naraz sa zotmelo. Čo to znamená? Pipín, Smiešok, kde ste? Pane! Pane! Tu som! Sám, tu som! Hej, Frodo! Hej! Pane, kde ste? Pomoc! Pomôžte mi! Smiešok! Idem za tebou! Kde si? Pane, pomôžte! Nevidím ťa, sám! Je tu čierna tma! Frodo! Zachráň ma! Vydržte! Pipín! Sám! Smiešok! Kde ste? Tu. Som tu. Kto si? Som to. Nechcem ťa. Som ty. Kde som? V hrobke? Všetci ležíme v bielých rubášoch. Sám. Pipín. Smiešok. Musíme újsť. Vstávajte. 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 Som hrob. Zachránim sa aspoň sám. Toto mi nikde môže zazlievať. A ja som Frodo. Hobbit. Pusti ma? Nie si nic. Všetci ste moji. Nemôžem tu nechať priateľov. Tom. Áno, Tom Bombadil. Tom, Tom Bombadil, daj sa vidieť, daj. Tom, Tom Bombadil, v núdzi pomáhaj. To už ide, hobitici moji drahí. Tom vám ide na pomoc. Hej, ho! Pomôž mi ich vyťahnuť, Frodo. Všetci sme padli. Mám kopiu v srdci. Som mŕtvý kráľ. Preberte sa. No tak. Hej, Pipín. Smiešok.
Sám. Bol to len škaredý sen. No tak. Preberte sa. Žijeme. Tom nás zachránil. Ďakujeme. Už som tých dobrých skutkov urobil akurát dosť. Teraz sa musíme rozlúčiť. Tu sa končí územie Toma Bombadila. Choďte na hlavnú cestu. Po 4 míľach nájdete hostinec. Hostinský je dobrý človek a pomôže vám. Myslíš, pane, že ešte narazíme na čiernych jazdcov? S kratkou cez Starú horu ste ich načas zmiatli. Ale buďte radšej opatrní. Už mám chuť na poriadny hlad piva. A ja na čaj. Nie si chorý sám? V tej hrobke bola strašná zima. Máme za sebou prvé veľké nebezpečenstvo. Na zdravie. Hobiti sa s nádejou vybrali po prašnej ceste, túžiac len po pive, po čaji a po dverách, ktoré by postavili medzi seba a noc. Tu sa končí prvé rozprávanie o putovaní toho, ktorý niesol prsteň, ako som ho zapísal ja, Bilbo Hobbit. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí. Vosker. Noční archív. Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza druhú časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie. Čarodejník Gandalf, Martin Huba. Hobiti Frodo, Dušan Cinkota, Sam, Stano Danček, Pipin, Rod Robert, Smiešo, Miro Nuga, Aragorn, hraničiar zvaný Chodec, Boris Farkaš, hostinský uskákavého poníka, Julius Satinský, čierny jazdec, Jozef Švoňavský a ako hobit Bilbo, Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. V zemi zvanej Mordor, kde šero s verom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne
povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, zemi zvanej Mordor, kde šerom so šerom sa snúbi. Kde šerom so šerom sa snúbi. Toto je druhé rozprávanie z veľkej knihy Nože čiernych jazdcov. Minule som vám rozprával, ako sa hobitovi Frodovi a jeho priateľom podarilo vyniesť prsteň z hobitského kraja. Chceli ho pred temným pánom ukryť v elfskej roklinke, lenže prenasledovaní čiernymi jazdcami museli prejsť cez Starú horu. Na zdravie. V zákernom pralese takmer zahynuli. V poslednej chvíli ich zachránil tajomný Tom Bombadil. Na ceste z jeho domu padli do pasce mohylových duchov. Nerušiť, prosím! Tom hobitov po druhýkrát vyslobodil, tentoraz z kamenej hrobky, a poradil im prenocovať v nedalekej hôrke. V hostinci u skákavého poníka. A tu sa nedá rozprávať. Prepáč, Bilbo, v hrobke som prechladol. V hostinci sa vypočíš. Kto žije v hôrke, Smiešok? Hobiti aj veľkí ľudia. Už stáročia nažívajú vedľa seba v pokoji. Majú slušný hostinec? Dobre varia, Pipim. Nezabúdajte, že nesiem prsteň. Nesmiete ma volať Frodo. Budeme mlčať, pane. A keď sa nás opýtajú na mená? Žiadne nemáme. Nesmieme byť podozriví. Závisia od toho naše životy. Hôrka. Zabúchame na bránu? To je... Chceme prespať v hostinci. Hobiti. Privítanie za veľa nestálo. Nevídame v noci krajanov na cestách. Kvôli čomu prichádzate? V hôrke sa vraj správajú k pocestným slušne. Prepáčte. Doba je vážna. Musíme byť obozretní. Dúfajme, že hostinec u skákavého poníka bude pohostinejší. To je domiško. Opozeráš sám. No, veľkí ľudia, veľké domy. Snáď tam nebude prievan. Prosím vás, mohli by ste... Prosím vás, mohli by sme... Moment, padne mi pena. Už sa to nesie, pánstvo. To pivko mi vraví dobrý večer. Je tu príjemne. Čo poviete? A nejaký čierny jazdci. Dúfajme. Hostinský! Vaše služba. Hobiti. Čo mi to len pripomína? Radi by sme prenocovali. Hobiti. Čo som to mal odkázať? No, dnes mám nabité, ale hobitie izby sú voľné. Nie každý chce spať v podzemí s okrúhlymi oknami. Tak to máme radi. Čo si som mal na jazyku? Neviem. No ukážem vám izby. Joj, a po večeri, ak by ste stáli o spoločnosť, radi vás privítame medzi nami. V hôrke sme zvedaví na každú novinku. Hobiti všetko robia dôkladne a najdôkladnejšie večerajú. Vtedy nepadne žiadne zbytočné slovo, okrem... Podaj mi soľ, prosím. Nemáme piepor? Kto mi vypil pivo? Priatelia sa po jedle cítili takí osviežení, že sa rozhodli ísť do spoločnosti.
Nasýtený hobit sa ľahko spriatelí a to niekedy býva nebezpečné. Dobrý večer všetkým. Dobrý. Dobrý. Á, naši hobiti. Pivko? Jasné. To sú zlé časy, keď ľudia musia utekať z domova. Nás to dúfam nečaká. Pán Hostinský, môžete... Čím poslúžim? Ten vysoký cudzinec. V zelenom plášti, v kožených čižmách. Kto je to? To je jeden z tých tulákov. Hovoríme im hraničiari. Odkedy sme prišli, sleduje nás. Volajú ho Chodec. Niekedy zmizne aj na rok a odrazu sa nečakane objaví. Určite zatiaľ prejde riadny kus sveta. 3 piva pre našich hobitov. Prepáčte, hostia ma chcú. Hneď to bude. Môžem si prisadnúť. Rád by som sa s vami zoznámil, pán. Na mene nezáleží. Niekedy áno. Mne hovoria Chodec. Byť vami, pán Hobit, dal by som pozor na vašich priateľov. Pivo im rozviazalo jazyk. Sú to ich jazyky. Len aby nevyletelo slovo, ktoré by ste ľutovali. Ľutovali? Nedávno sa tu zastavili čudní jazdci. Nič mi to nehovorí. Ale zbledli ste. Ak máte nohy rovnako dobré ako zrak, nechcel by som vás mať v petách, pán Chodec. A predstavte si, čo sa stalo. Bilbo, jeden hobit z nášho kraja počas svojich narodenín, náhle zmizol. Zmizol? Ako zmizol? No zrazu bol fuč. Pipín, netáraj. Vidíš, je to pravda. Zmizol. Mali by ste zasiahnuť, kým všetko nevytára. Čo mám robiť? Pre mňa za mňa, hoci aj spete. Ja? Ja spievať? Máte lepší nápad? Priatelia, prosím o pozornosť. Nech hovorí. Ten je s nimi. Hobit, zaspievaj nejakú vašu. Spievaj. To nie. Chcel som vás len pozdraviť. Najradšej by som odtiaľto zmizol. To je nápad. Prsteň. Nepoužívaj prsteň. Nikdy si ho nenosil. A čo? Len na chvíľu. Kde je? Zmizol. Sú nejaké kúzla. To je to. Čo som to urobil? Aspoň sa nenápadne stratím. To bolo to najhoršie, čo ste mohli urobiť. Čo sa do nás stále staráte, pán Chodec? Rád by som si s vami pohovoril, pán Frodo. Kto vám povedal moje meno? Možno vám budem užitočný. Pozrite. Tam je. Sedí v kúte. Musí nám vysvetliť, čo sa stalo. Celý hostinec je proti vám. To je on, ten, čo zmizol. Čo mi to robíte, vážený? Tak to mi vydakať hostí. Je tu nafajčené, pán Hostinský. Vdíme sa im, čo si zdalo. Ja som videl, ako zmizol. Už sa to nestane. Práve som si spomenul, že mám pre vás odkaz. Odkaz? Od koho? Prídem za vami na izbu, ak dovolíte. Už idem. Už neverím nikomu. Ten Chodec aj ten Hostinský, obaja sú mi podozriví. Viem, priatelia. Celé som to pokazil. A kto začal tárať o Bilbovom zmiznutí? Smiešok, či nie? Veru vy, pán Pipin. Smiešok sa šiel poprechádzať po hôrke. Radšej prilož do ohňa sám. Rád. Tam v kúte kto si stojí. Pán Frodo asi zabudol, že ma čaká. Čo dôležitého mi tak veľmi chcete povedať, pán Chodec? Zo pár vecí, ale budem chcieť odmenu. Je to podvodník. Vidno mu to na očiach. Nechcem peniaze. A čo? Musíte ma vziať so sebou. Nič o vás nevieme. Hľadám hobita menom Frodo, ktorý z hobitieho kraja vynáša jedno, povedzme, tajomstvo. Nás sa to netýka. Ale toto sa vás týka. Včera hôrkou prešli čierni jazdci. Vy mu veríte, pane?
Chcel som vás varovať, ale Hostinský ma k vám nepustil. On je s nimi? Neznáša tulákov, ako som ja. Vyzerám tak, nie? Ale časom sa mne dozviete viac. Poznám tu každý kút. Jazdci budú dňom aj nocou strážiť cestu. Tadiaľ ísť nemôžete. Možno sa vám z hôrky podarí uniknúť, ale v noci vás dostihnú uprostred pustatiny. Sú strašní, pred nimi nie je úniku. Tak čo? Vezmeť ma so sebou. Myslím, že nie je taký zlý, ako vyzerá. Pán Frodo, zavedie nás na pusté miesto v horách? Je to vaša jediná nádej. Sami sa do Roklinky nedostanete. On vie aj o Roklinke. Povedali ste do Roklinky? Radšej sa schovám. Potom vám poviem viac. Ach, tá moja pamäť. Viete, tak ma to mrzí. Čo sa stalo? Pred chvíľou som si spomenul. Mal som čakať hobita menom Frodo. On mi to povedal. Kto on? No predsa Gandalf. Vy poznáte Gandalfa? Kto by ho nepoznal? Vravia, že je čarodejník. Nečudoval by som sa, keby mi nechal skysnúť všetko pivo, keď som to tak domotal. Čo ste domotali? Vy ste pán Frodo? Áno. Pred 3 mesiacmi mi dal pre vás list, aby som ho poslal do Hobitova. Ale bolo toľko práce. List od Gandalfa? Tí čierni jazdci vás tu 2-krát hľadali. Keď prišli, všetky psi v hôrke sa rozkňučali a ešte aj ten chodec sa na vás stále vypituje. Tulák jeden. Ušetrili by ste nám veľa nepríjemností, keby ste ma pustili k hobitom skôr, pán Hostinský. Čo vy tu chcete? Je tu s mojím dovolením. S hraničiarom by som sa ja nespájal, pán Frodo. A s kým? Adam len je s Hostinským, ktorý si pamätá vlastné meno len preto, že ho ním hostia celý deň oslovujú. No dobre. A čo vlastne chcú tí čierni? Odkiaľ prišli? Z Mordoru, ak vám to niečo hovorí. Tak Mordor. No to je najhoršia správa, akú som kedy počul. Ešte stále mi chcete pomáhať, pán Hostinský? Chcem, aj keď neviem, čo človek zmôže proti mordorskému tieňu. Je stále silnejší, ale musíme sa pokúsiť. Budem strážiť dom, ako sa len dá. Do rána nezažmúrim oči. My vyrazíme pred svitaním. Pripravím vám zásoby na cestu. Pán Hostinský, kam idete? Dajte nám už ten Gandalfov list. Neviem, čo skôr, či brániť dom, či naraziť pivo, či chystať zásoby. List. Ach, tá moja pamäť. U skákavého podníka v hôrke, môj milý Frodo, zastihli ma zlé správy. Musím mi hneď odísť. Mal by si opustiť hobitov čo najskôr. Hostinskému môžeš veriť. Cestou možno stretneš môjho priateľa. Muža, vysokého, chudého, s tmavými vlasmi. Niektorí ho volajú Chodec. Vyber sa s ním do Roklinky. Ak tam neprídem, poradí ti elfské knieža Elrond, tvoj Gandalf. Postscriptum. Presvedč sa, že je to skutočný chodec. Jeho pravé meno je Aragorn. Nepoužívaj prsteň za žiadnu cenu. Prečo ste nepovedali hneď, že ste Gandalfov priateľ? A bol by mi niekto veril. Myslím, že keby bol vyzvedačom, snažil by sa nám viac zapáčiť. Nevyzeral by ako... Tulák? Verím, že si ma obľúbite takého, aký som. Myslím, že všetci budeme vyzerať ako tuláci, keď budeme nejaký čas spávať v kroví. Ako máme vedieť, že vy ste ten pravý chodec? Keby som chcel získať prsteň, tak vás dávno zabijem. Má pod plášťom meč. Som Aragorn, syn Aratornov, a pokiaľ vás môžem ochrániť vlastným životom alebo smrťou, urobím to. Verím vám. Prepáčte mi, pane, ale myslím, že vnútri ste lepší, ako navonok vyzeráte.
Nie každé zlato ligoce sa. Nie každé blúdenie je stratené. Tie verše sú o vás? Oddávna patria k môjmu menu. Touto zbraňou by som vám nemohol ublížiť. Je to meč kráľa Elendila zlomený v boji. Ale príde čas, kedy bude nanovo skutý. Zajtra vystúpime do vrchov, odtiaľ budeme mať dobrý výhľad. Aj Gandalf sa tam určite zastavil. Myslíte, že jeho zmiznutie súvisí s čiernymi jazdcami? Gandalf je väčší, než ktokoľvek tuší. Ale toto bude jeho najťažšia úloha. Kde je sviešok tak dlho? Ešte ho budeme hľadať po tme. Videl som ich, Frodo! Videl som ich! Opäť som videl čiernych jazdcov. Sú tu. Rozprávali sa s tými cudzincami, čo videli tvoje zmiznutie. Sme prezradení. Jeden z jazdcov sa ku mne obrátil a naraz ma ochromila taká hrôza. Niečo sa stane už dnes v noci. Napadnú hostinec? Ešte tu nie sú všetci. Všetci? Koľko ich má byť? 9 jazdcov. Ale máme šťastie. 9 ešte nie je pohromade. V tme a osamelosti sú najsilnejší. Ich najväčšou zbraňou je náš strach. Čo budeme robiť? Nespíte vo svojej izbe. Ukryjeme sa dole v hostinci. Okenice zaprieme doskami. Do našich postelí dám podparinu slamu, akože tam spíme. Do rána sa snáď ubránime. Už aby svitalo. Nerušiť. Uskákavého poníka sa spí. Len moji 4 hobiti a chodec držia stráž. Nadchádza posledná chladná hodina pred svitaním. Na dvore nečujne vyrástli 3 čierne postavy. Tmou preblesklo mrazivé svetlo vytasených čepelí. Nechcel by som byť v koži hobitov. Lenže Frodo je môj synovec. A koho vyškolí Bilbo, ten sa zo všetkého vyseká. Mene Mordoru, otvorte! Všetci hore! Vstávajte! Pomoc! Zrada! Hobiti sú preč! Za nimi! Pán Frodo, ste v poriadku? A kde sú jazdci? Kde je Aragorn? Dobre, že ste nespali v izbách. Matrace rozsekané. Hlboké stopy mordorských nožov. Šli naisto k našim posteliam. Nebyť Aragorna, už sme mŕtvi. Vraždiť v mojom hostinci? No kam to speje, povedzte. K temným časom, pán hostinský. Ale kvôli nám tu už nebezpečenstvo nehrozí. Odchádzame. Teraz pôjdeme tajnými chodníkmi cez hory. Poznajú ich len hraničiari. Bude to do kopca? Dúfam, že to nie je skratka. Tá minule nedopadla najlepšie. Nevieš zabudnúť na starú horu? Moje skratky nevedú k zlým koncom. Aspoň na čo si sú čierni jazdci dobrí? Sám, prosím ťa, na čo? Od strachu mi prešla nátka. V diaľke sa blízka. Na búrku? To nevyzerá. Ako by po kopcoch skákal blesk. Ako ďaleko je veterný vrch? Tie blesky bijú do jeho vrcholu. Nepáči sa mi to. Musíme sa tam ísť pozrieť. Doteraz sme mali šťastie. 6 dní, čo sme odišli z hôrky a po jazdcoch ani stopa.
Teraz prvýkrát zídeme na cestu. Musíme si dávať veľký pozor. Sú na veternom vrchu mohyly? Nie sám. Ja, to mi odľahlo. Bývala tam strážna väža Amon Súl. Ostal z nej len kamenný kruh. Amon Súl. Bilbo mi rozprával, že kedysi dávno za posledného spojenectva elfov a ľudí odtiaľ elfský kráľ vyzeral spojencov zo západu. Tie zrúcanení hovoria o strašných vojnách, Froda. O vojnách s Mordorom? Sám to meno radšej nikdy nevysloval. O chvíľu sme na vrchol. Už chápem, prečo sa volá Veterný. Po Gandalfovi ani stopy. Nezazlieva mu, že nás tu nečakal. Tento kameň mal ktosi v ruke. Čo si myslíte o týchto značkách? Čiarka, bodka a 3 čiarky. Runy, aké používa Gandalf. Čo by mali znamenať, Aragorn? G a 3. G ako Gandalf a 3 ako tretieho. Asi mal naponáhlo. Niečo ho vyrušilo. Všetko je tu spálené. To hrmenie. Správne, Pipin. Spomínate si na svetlo, čo sme videli preskakovať po nočných kopcoch? Tedy museli Gandalfa prepadnúť. On si určite poradil. Teraz si musíme poradiť my. Ako ďaleko je do Roklinky? Odhadujem tak 14 dní. Všetci na zem! Čo sa deje? Vidíte tie malé bodky dolu na ceste? Nepriateľ je tu. Čím skôr odídeme, tým lepšie. Nemáme lepšie ukryť sám. Na míle okolo je krajina holá. Tu nás aspoň nezbadajú. Á, vôbec. Ako nás môžu čierni jazdci vidieť? Cez tú kapucňu? Nevidia denné svetlo, ale my vrháme v ich mysli tieň. No v tme vnímajú lepšie ako my. A priťahuje ich prsteň. V tejto úžľabine som už neraz prespal. Pán Aragorn, rozprávajte nám ešte o elfoch. Odkedy som ich stretol, pane, nie som už ten sám, aký som býval. Ak sa nám pošťastí dostať sa do Roklinky, v Elrondovom dome spoznáš mnohých z ľúbezného ľudu. Je smutné, ako elfovia upadajú do zabudnutia. Nové časy už s elfami nerátajú. Vychádza mesiac. Prilož na oheň sám. Niečo sa deje. Nepohnem sa od ohňa ani za svet. Ako by sa čosi plazilo po svahu. Prsten zostruje tvoje zmysly, Frodo. Vidíš viac než my. Čo to bolo? Netopier? Tam, na svahu. 3 čierne postavy. Musím vydržať. Srdce mi bije na poplach. Držte sa pri ohni, tvárami von! Kde sú? Nič nevidím. Kde mám meč? Kde je môj meč? Priložte na oheň. Rýchlo, viac dreva. A fakle do rúk. Zaženie ich iba oheň. Sú černejší ako tma. Ako 3 čierne diery v hlbokom tieni. Pán Frodo, kde ste? Neodchádzajte od ohňa! Ako by mi strašná vôľa kázala nasadiť prsteň. Nepoužívaj prsteň. Nikdy si ho nenasad. Ja to nevydržím. Prst si ho navlieka sám. Ten tlak je neznesiteľný. Musím si ho nasadiť. Teraz ich vidím. Tiene sa rozjasnili. Ako by som vošiel do sveta mŕtvych. Majú biele tváre. Hlboko v jamkách horia oči. Čepele ich mečov sa krútia ako dym. A najvyšší má na hlave korunu.
Jeho ruka s dýkou žiari studeným svetlom. Prsteň! Skáče na mňa. Prsteň! Sme s tebou, Frodo! O, Elbereth Giltoniel! Dobre, Frodo! Vykríkol si čarovné mená elfských kráľov! Určite sa ubrániš! Tieň čierneho jazdca ho napriek tomu prikryl ako obrovský plášť. Ja na toto nemám nervy. Len pokoj, Bilbo. Frodo pocítil bolesť. Podobnú ľadovej ihlici, ktorá mu prebodla rameno. Keď omdlieval, uvidel ešte Aragorna s fakľami v rukách. Z posledných síl si stiahol prsteň a pevne ho zovrel v ruke. Konečne. Frodo sa preberá. Čo sa stalo sám? Pán Aragorn, poďte rýchlo sem! Frodo, zahnali sme ich. Kde je ten bledý kráľ? Pane, my sme nič nevideli. Ani vás. Zrazu si zmizol. A s tmy sme počuli výkriky Elbereth, Giltoniel! Sam, prilož na oheň a udržiavaj Froda v teple. Ani sa od neho nepohnem. Obávam sa, že čierni jazdci sa stiahli len preto, lebo považujú Froda za smrteľne raneného. Veď má len škrábanec na ramene. To nie je obyčajná rana. Cez ňu ho ovládajú. Čo skoro sa podriadi ich vôli. A toto je nôž, ktorý ho zasiahol. Jeho čepeľ mizne. Svieti na ňu vychádzajúce slnko. O chvíľu sa rozplynie. Naozaj. Čepeľ sa vyparila. Málo kto dnes vylieči rany z takýchto zlých zbraní. Nedokázal som sa vzoprieť prsteňom. Musel som si ho nasadiť. Prsteň zlomil aj mocnejších než ty, Frodo. Zázrak, že žiješ. Doroval si im. Keby si podľahol strachu, zasiahnuť ťa do srdca. Jedného som bodol. Naše zbrane nedokážu zraniť čiernych jazdcov. Smrteľnejšieho zasiahlo meno Elbereth. Dobré moci bdejú nad tebou. Elfovia? Sú mnohé sily, Sam, ktoré súperia s temnou mocou. Aj keď ich nevidíme. Teraz musíme čo najrýchlejšie do Roklinky za múdrym elfom Elrondom. Iba on vylieči Frodovú ranu. Ale veď sa cítim dobre. Neopávaš sa vstať, Frodo. Ponesieme vás, pane. Vykročme. Máme nového nepriateľa. Čas. Sladké meno Elbereth. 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 Frodo si opakoval elfské meno a cítil, že opäť upadá do hlbokého spánku. Jeho druhovia ho niesli pustatinami stredozeme, tej prastarej krajiny, v ktorej slová ešte mali svoju pôvodnú moc. Dokázali nielen zabíjať, ale aj uzdravovať. Kiež by nikdy neupadla sila slov a kiež by ich používali budúce časy s pokorou a mierou tak, ako to robili hrdinovia vojny o prsteň. To by bolo však. Tým sa končí druhé rozprávanie z Veľkej knihy, ktoré som zapísal ja, Bilbo Hobbit. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí. Vosker. Noční archív.
Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza tretiu časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf, Martin Huba, hobiti Frodo, Dušan Cinkota, Sam, Stano Dančiek, Pipin, Rod Robert, Smiešok, Miro Noga, Glorfindel, elfské knieža, Marian Zednikovič, Aragorn, Boris Farkaš, trpaslík Gimli, Ady Hajdu, Elrond, pán Roklinky, Matej Lando, Boromír, gondorský bojovník, Jozef Vajda, elf Legolas, Richard Stanke a ako hobit Bilbo, Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je tretie rozprávanie z veľkej knihy Spoločenstvo prstenia. V Stredozemí sa teda dejú veci. Frodovi a jeho priateľom sa podarí vyniesť vládnuci prsteň z hobitského kraja. Cestou do elfskej Roklinky, kde chcú prsteň schovať, ich vyhľadá tajomný Aragorn, Gandalfov priateľ. Len vďaka nemu prežijú nočný prepad čiernych jazdcov a prsteň ubránia. Ale na 6. deň jazdci opäť zaútočia a zrania Froda do ramena zakliatou mordorskou dýkou. Je len otázkou času, kedy sa jeho vôľa podvolí čiernym jazdcom a on im bude musieť prsteň vydať. Zatiaľ máme od jazdcov pokoj. 4 dni sa neukázali. Ale to neznamená, že nás nepozorujú z úkrytu. Pán Frodo, ako sa cítite? Ako by to rameno ani nebolo moje. Nebojte sa, v Roklinke vás elfovia vyliečia. Však pán Aragorn. Preto sa musíme ponáhľať.
Teraz zídeme na cestu. Nie je to nebezpečné? Pred nami je veľká rieka. A dá sa prekročiť len cez posledný most. Aby to nebol náš posledný most. Preskúmam ho. Čakajte, kým sa nevrátim. Tak ako, Aragorn? Je to bezpečné? Môžeme ísť ďalej? Pozrite. Našiel som čosi zvláštne. To je nádhera! Drahokam? Ležal v blate uprostred mosta. Kto by len tak zahodil takú krásu? Je to Beril, kameň elfov. Neviem, či tam bol položený, alebo spadol náhodou. Vezmime to ako znamenie, že môžeme prekročiť most. Do takej divej rieky by som nechcel spadnúť. To ti verím, Smiešok. Elfovia ju nazývajú Mitejtel. Mitejtel? Pekné meno. Také vedia vymyslieť len elfovia. Tuším, a ja som si obľúbil elfov tak ako sám. Aspoň pre túto chvíľu nám priniesli šťastie. Dobré počasie však nevedia vyčarovať. To by nebol Pipin, aby sa nesťažoval. Ja sa sťažujem? Smiešok, ty stále frfleš. Nemám pravdu? Rýchlo. Keď budeme za mostom, zídeme z cesty a skryjeme sa v kopcoch. Ak nás dovtedy čierni jazdci neodhalia kvôli vášmu kriku. Dvaja. Prepáčte. Čo si tak zjapal? Ja som zjapal. Ty si zjapal. Pán Aragorn, už ste boli v Roklinke? Istý čas som tam býval sám. Desiatý deň už boli na ceste z veterného vrchu. Stále pršalo. Z obavy pred odhalením sa neodvážili ani bafkať z fajok. A to je pre hobitov tvrdý trest. Hobit bez tabaku, ryba bez vody. Správne, Pipin. Pane, čo sa vám stalo? Frodo spadol. Prečo je okolo taká hmla? Hmla? Veď vychádza slnko. Zabalte ho do deky. Všetko je obalené v hmle. Pán Aragorn, čo je s ním? Kedy už budeme v Roklinke? O chvíľu. Teraz musí byť v teple. Tu v divočine už nemôžeme pre neho viac urobiť, milý som. Ale veď to je len malá ranka. Pôsobí v nej však jed a zlo. Na to moje umenie nestačí. Musíme ísť ďalej. A nestrácajme nádej. Roklinka je už blízko. Prebrodíme rieku a sme tam. Ešte nikdy som sa tak netešil na brodenie. Ani sa neteš, Pipin. Musíme sa znova vrátiť na cestu. Tam nás môžu objaviť čierni jazdci. Máš pravdu, Smiešok. Ale k brodu sa dostaneme iba po nej. Niekto cvála po ceste. To neznie ako kôň s čiernym jazdcom. Len aby. Aha, aký prekrásny biely kôň. Celý ovešaný roľničkami. Na ňom sedí elf. Ten trblietavý plášť. Meč. A zlaté vlasy. Elf? Všetkých vás pozdravuje. Vítaj, Glorfindel. Glorfindel? Elfské knieža. Býva v Elrondovom dome. Najmä buď pozdravený ty, ktorý nesieš prsteň. Ďakujem, vznešený elf. Vyslali ma z Roklinky a hľadať vás. Gandalf je teda v dome vášho pána? Zatiaľ nie, Frodo. Elrond dostal správy, že vás prenasleduje čierna deviatka. Prekliatí jazdci. Glorfindel, ty si nám nechal na moste drahokam. Áno. Musíme okamžite vyraziť. 5 máme za sebou a zvyšní 4 možno striehnú pri brode. Môj pán Frodo je ranený, potrebuje si odýchnuť. Nie, môžem ďalej. Vládzem. Čo sa mu stalo? Len táto rukoveď ostala zo zbrane, ktorou ho pred niekoľkými dňami jeden z 9 bodol. Sú na nej napísané zlé veci, Aragorn. I keď ich možno tvoje oči nevidia. Nedotýkaj sa jej. Naliehavo prosím, aby sme i hneď vyrazili. Vznešený elf, takže ani vy pána Froda neuzdravíte?
Urobím, čo bude môcť, milý hobit. Prikladám ti ruku na ranu. Frodo, cítiš niečo? Mla sa stráca. A opäť vidím vaše tváre. Dajte si dúšok z mojej fľaše. Nádherná vôňa. Nechaj aj nám, Pipín. Len sa neboj. Pomaly, priatelia. Každý bahlт. Ako medovina. Takú dobrotu som ešte nepil. Miruvor. Elfský elixír. Daj si, Frodo. Ja, cítim sa ako po dobrom spánku. Priatelia, Froda vysadíme na môjho koňa. Výborný nápad. Váš kôň je rýchlejší, ako sú kone čiernych jazdcov. Ak mám vás zanechať v nebezpečí, tak na ňom nepôjdem. Nepriateľ sa obráti za tebou a nás nechá na pokoji. To ty, Frodo. A to, čo nesieš, privoláva nebezpečie. Pred nami sú biele skaly. Tam je Brujnenský brod. Opatrne. Cítim, že čierni jazdci sú za nami. Už len kúsok. A sme na druhej strane rieky. Počujem kopytá. Utekajte. Nepriateľ je na blízku. Frodo! Zachráň sa! Nemôžem ujsť. Hrútia sa na mňa ako obrovské sochy. Krajina opäť zmizla v hmle. Niet času, Frodo! Rýchlo! Čierni jazdci sú tu. Zválaj! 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 Kún vyrazil sám. Chce ma zachrániť. Čierna deviatka je spolu. Odhodili čierne plášte. V rukách držia meče. Cítim ich ľadový dých. Preleteli sme ako biely oheň. Sme voľní! Ostaň stáť! Stoj! Prikazujeme ti! Stoj! Choďte nazad. Už ma neprenasledujte. Poď k nám! Vezmeme ťa domov! Choďte preč! Choďte preč! Pri Elbereda krásnej Lúthien nedostanete ani mňa, ani prsteň. Neskoro. Vošli do brodu. Už sa nedokáže brániť. To je koniec! Elfovia! Odrazu sa zdvihli riečne vlny a čiernych jazdcov v okamihu zmietol príval burácajúcej vody a rieka bola opäť pokojná ako predtým. Kde som? V Elrondovom dome. Gandalf. Chlapče. Toľko hlúpostí si narobil. Kde je Sam? Kde sú ostatní? Sú živí a zdraví. Čo sa to stalo pri brode? Všetko bolo zahalené hmlou. Tak si to videl ty. Začal si blednúť, menil si sa na tieň. Ešte pár hodín a nik by ti nepomohol. Chodec nás zachránil. A ja som sa ho spočiatku bál. V Stredozemi je už málo takých, ktorí sa podobajú Aragornovi, synovi Aratorna. Rod kráľov zo zámoria vymiera. Chodec? Chodec je z národa starých kráľov? Myslel som si, že je len hraničiar. Môj milý Frodo,
Hraničiari sú posledný zvyšok staroslávneho národa. Ako ma Elrond vyliečil? V rane ti ostal úlomok mordorskej dýky. Podarilo sa mu ho vybrať. Poznal som silných bojovníkov, ktorých by aj taká črepinka premohla. A ty si ju nosil 17 dní. Čo by mi čierni jazdci urobili? Keby ti boli zasiahli srdca, stal by si sa prízrakom ako oni. Slúžil by si temnému mordorskému pánovi a ten by ťa mučil, pretože si mu ukradol jeho prsteň. Dobre, že som o tom nevedel. V najväčšom nebezpečí si bol, keď si nasadil prsteň. Videl si ich, ale aj oni teba. Vtedy sa ťa mohli zmocniť. A čo Roklinka? Elfovia? Tu sme v bezpečí. Zo všetkých takýchto miest sa onedlho stanú iba obklúčené ostrovy. Temný pán postupne víťazí. Zhromažďuje svoje vojsko. Pripravuje sa na rozhodujúci boj. Veď voda zničila jeho čiernych jazdcov. Zahynuli len ich kone. A vďaka elfom, ktorí rozpútali tú povodeň, si z toho vyviazol. Som vďačný elfom, že sa o nás tak starajú. Si ten, ktorý nesie prsteň. A si dedič Bilba, nálezcu prsteňa. Zlatý Bilbo. Spí. Ešte nie si celkom vyliečený. Na druhý deň sa Frodo prebudil ako znovu zrodený. V Elrondovom dome zneli elfské piesne a odvšadiaľ vyžarovala zvláštna hojivá moc. Frodovi sa vrátila sila aj chuť do jedla, čo je neklamná známka hobitieho zdravia. Priznám sa, Gandalf, že začínam byť zvedavý na elfské lahvodky. Najskôr ti niekoho predstavím. Konečne aj ja vstupujem do deja. Bilbo! Zdravím ťa, Frodík. Konečne si sa ukázal. Prečo si sa skrýval? Ja? 3 dni som so samom bdel pri tvojej posteli. Čo tu robíš? Píšem knihu. Si prvý hobit, ktorý píše knihu? Niekto musí položiť základný kameň národnej literatúry hobitov. Kde sú fanfáry? Starý, utáraný Bilbo. A o čom píšeš? O tvojej ceste, o dobrodružstvách s prsteňom. Pipin, Smiešok a Sam mi už všetko povedali. Ale najlepšie je piť rovno z prameňa. Máš už koniec? Aký koniec? Knihy sa predsa píšu od konca. Mám koncov, koľko len chceš. Napríklad. A toto je pravda pravdúca, ktorú pre vás zapísal múdry hobit menom Bilbo. Alebo, skvelý hobit menom Bilbo. Alebo, mám lepší koniec. A žili v pokoji šťastne až do smrti. Máš prsteň. Už dávno som ho nevidel. Vyzerá ako vždy. Nemôžeš mi ho ukázať? Nie. No čo je? Aspoň na chvíľu. Nedotýkaj sa ho. Ty si ma chcel udrieť. Prepáč, Bilbo. Zrazu som mal pocit, že ho musím chrániť. Ty prepáč, Frodo. Stále po ňom túžim. Veľmi ma mrzí, že si musel vziať na seba toto bremeno. Nedá sa nič robiť. Vraciam sa do knihy. Budem už len písať o tvojej ceste.
Pozývajú teba aj Bilba. Všetci sme úctivo vstúpili na terasu, rozloženú nad hučiacím vodopádom. Okolo vznešeného Elronda sedelo niekoľko elfov, Aragorn a ďalší cudzinci. Vyzerá to na veľmi dôležitú poradu. A starý Bilbo, to ako ja, a jeho synovec, to ako Frodo, sú pritom. Priatelia, predstavujem vám hobita menom Frodo. Nikto sa neprišiel s naliehavejším poslaním ako on. Zoznámte sa, prosím. Som Gimli, trpaslík z osamelej hory. Moje meno je Legolas a patrím k lesným elfom. Boromir z Gondorského kráľovstva. Trápenie každého z vás je len časťou útrap celého západného sveta. Čo sa prihodilo tebe, Gimli? Jedného dňa nám mordorský posol oznámil, že Sauron Veľký, vládca Mordoru, si želá uzavrieť s nami mier. Na dôkaz priateľstva mu máme povedať všetko, čo vieme o hobitoch. Počul, že pred rokmi sme poznali jedného, ktorý si vtedy odniesol, ako povedal, bezcennú čačku. Prstienok. To som bol ja, však? Drahý Bilbo, aj na teba príde rád. Áno, pardon, chápem, jasné. A tak sme Bilba varovali, že Sauron hľadá jeho prsteň. Teraz musíme spolu rozhodnúť, čo spravíme s tou bezcennou čačkou, ktorá sa temnému pánovi tak odrazu zapáčila. Chcete povedať, že vládnúci prsteň predsa len existuje? Tam, kde dnes stojí vaše kráľovstvo Gondor, chrabrý Boromír, tam sa pred mnohými vekmi odohrala strašná vojna. Posledný raz sa spojili ľudia a elfovia, aby bojovali proti mordorskému vládcovi. Isildur, posledný kráľ Gondoru, mu odťal z ruky jeho najmocnejší prsteň. Žiaľ, prsteň vtedy nezničil, ale nechal si ho. Dovoľ, majster Elrond, aby som povedal o zemi Gondor, odkiaľ prichádzam. Sme západnou hranicou Mordoru a len z posledných síl udržiavame mier pre krajiny za nami. Mordor rozpútal ďalšiu vojnu a zmietol naše vojská. Nehľadám však spojencov pre boj. Chcem sa s vami poradiť. Tvoja sila, vznešený Elrond, je v múdrosti, nie v rinčaní zbraní. Predčasom som vo sne počul hlas, ktorý mi pošepkal. Hľadaj meč zlomený, Vimladrizon prebýva. Až precitne z huba Isildurova a polovičník prednesie reč. Do Imladris vyber sa. Tam elfovia skujú zlomený kráľov meč. Imladris je elfské meno pre roklinku. Preto som tu, majster Elrond. A ja som Aragorn, z rodu hraničiarov a objasním ti viac, Boromír. Tu je meč, ktorý odťal prst temného vládcu s jeho najmocnejším prstenom. Isildurov meč? A teraz bude nanovo skutý. Vedz, Boromír, že Aragorn pochádza z Isildurovho kráľovského rodu. Potom prsteň patrí jemu. Nepatrí ani mne, ani tebe, Frodo. Bolo však určené, aby si ho načas vlastnil. Teraz vytiahni prsteň, Frodo. Ako prikážeš, Gandalf? Hľa, tu je záhuba veľkého kráľa Gondoru. Isildurova zhuba. Praješ si, Boromír, aby sa Isildurov rod vrátil do Gondoru? Statočný Aragorn. Neprišiel som nikoho z vás žiadať o láskavosť, ale takýto vzácny meč by bol pomocou, v akú nikto v Gondore nedúfal. Som iba Isildurov dedič, nie Isildur sám. Ak Gondor bol hrádzou proti Mordoru, my, hraničiari, sme mali inú úlohu. Je mnoho zla, ktoré ani vaše múry nezastavia. Po akej ceste by ste mohli pokojne kráčať, keby nebolo hraničiarov? Ale už som sa rozhodol, Boromír. Pôjdem s tebou brániť Gondor. Pred chvíľou som videl polovičníka s prstenom. Naplňa sa môj dávny sen. Aký polovičník?
hobiti nie sú až takí malí, že vraj polovičníci. Kto mi potvrdí, Gandalf, že je to ten pravý prsteň? Teraz nadišiel tvoj čas, Bilbo. A tak som im to od plúc povedal. Ako som našiel prsteň v jaskyni, keď vypadol Glumovi, ako ma chcel Glum zabiť a ako sa mi prsteň náhodou nastokol a ja som zistil, že som neviditeľný. Ako som ho dlhé roky nosil a som sa nedokázal od neho odlúčiť, ale povedal som im aj to, ako som sa ho dobrovoľne vzdal. A potom Frodo hovoril o všetkom, čo sa až dosiaľ prihodilo jemu a jeho družine. Poviem vám, my hobiti sme na všetkých urobili ohromný dojem. Úplne stratili reč. Ja však potrebujem dôkazy. Nie je dôkazom to, že mojich hobitov prenasledovali až sem smrtonosní čierni jazdci? Bilbo, nedali sme ti slovo. Polovičník už celkom mlčí. Praješ si dôkazy, drahý Boromir. Keď som hodil prsteň do ohňa, z kovu vystúpili ohnivé písmená. Hašnazik Durbatuluk. Hašnazik Dimbatul. Hašnazik Dragatuluk. Hagurzumiši Rimbatul. Gandalf! Nikto sa ešte neodvážil na tomto mieste vysloviť mordorské slová. Napriek tomu sa nemôžem ospravedlniť, majster Elrond. Pokiaľ nemá táto hrubá reč znieť po celej Stredozemi, zanechajte pochybnosti a verte, že toto je prsteň nabitý všetkou zlobou nepriateľa. Jeden prsteň vládne všetkým. Jeden všetkým prikazuje. Jeden všetkých privedie, do temnoty pozväzuje. Teraz už verím, že je to on. Aj nepriateľ sa onedlho dozvie, že prsteň je tu. Potom sa pre sile neubránime. Prečo medzi nami nesedí najväčší znalec prsteňov a hlava Bielej rady, čarodejník Saruman? Na toto ti odpoviem ja, vznešený Legolas. Saruman Bielý nás všetkých zradil. Opevnil sa v železnom páse. Saruman chce získať prsteň pre seba, aby sa stal novým temným pánom. To je najsmutnejšia správa, akú nám prinášaš, veľký Gandalf. Dokonca i ja som padol do jeho pásce. Vy? Áno. Bol som v Sarumanovom zajací. Preto ste sa omeškali. Preto sme museli vyraziť bez vašej pomoci. Teraz už vieš, Frodo, že tieň Mordoru padá aj na tých, čo dosiaľ stáli s nami. Je nebezpečné študovať umenie nepriateľov do príliš veľkej hĺbky. Musíme konať rýchlo. Gondor odoláva z posledných síl. Jeho bojovníci sú obklúčení. Čarodejník Saruman nečakane zradil. Sila Mordoru rastie. Kde získame spojencov? Keď prsteň neubránime silou, musíme ho poslať za more. Alebo ho musíme zničiť. V dobrom aj v zlom patrí našej Stredozemi, Legolas. Vysporiadať sa s ním musíme sami. Hoďme ho do mora. V morských hlbinách žijú nebezpečné tvory, Frodo. A my nemôžeme myslieť len na jeden zanedbateľný vek sveta. Mali by sme s hrozbou prsteňa skoncovať navždy. Cesta k moru, na západ, sa zdá najľahšie. Ale práve preto bude sledovaná a my sa jej musíme vyhnúť. Zvolíme si nepredvídateľný smer. Pôjdeme priamo na východ do Mordoru. Niekto z nás musí prsteň hodiť do ohňa, v ktorom ho vykovali. Neunáhlime sa, vznešený Elrond. Keď veľký prsteň budú vlastniť slobodní vládcovia, určite pomocou neho porazia nepriateľa. Nech sa prsteň stane zbraňou gondorských bojovníkov. Žiaľ, to nie je možné, Boromir.
Prsteň patrí vládcovi Mordoru. Je predurčený konať zlo. Keby ktokoľvek z múdrych týmto prsteňom porazil nepriateľa, sám seba by dosadil na mordorský trón a zjavil by sa nový temný pán. Potom sa Gondor musí spoľahnúť len na vlastné zbrane. A kto vie, či obstojí. Povedzte teda, vznešený Elrond, čo urobíme s prsteňom? Ukryť ho sa bojím. Vziať si ho, aby som ním vládol, nechcem. Ani ja. Dvaja najsilnejší z nás, Elrond a Gandalf, odmietli. Čo nám ostáva? Dovolte teraz prehovoriť aj trpaslíkovi. Mali by sme spojiť svoje sily. Sú tu ešte ďalšie elfské prstene. Máš pravdu, Gimli. Neboli však stvorené na vedenie vojen. Tieto prstene majú silu uzdravovať, udržiavať veci bez poškvrny. To všetko sa elfom doteraz darilo. Ale všetko bude zničené, ak pán Mordoru získa vládnuci prsteň. Pomocou neho ovládne srdcia tých, čo nosia ostatné prstene. Teda aj elfov. A čo sa stane, ak ten prsteň zničíme? To nikto nevie, smelý Gimli. Možno sa elfské prstene oslobodia a zahoja svet z utržených rán. Rovnako sa však môže stať, že keď vládnuci prsteň zmizne, ostatné stratia svoju moc a veľa krásnych vecí upadne do zabudnutia. Ale ako ho zničíme? Ako nájdeme oheň, v ktorom ho vykovali? Nepriateľa nenapadne, že ten, kto prsteň vlastní, by odmietol jeho úžasnú moc. Temný pán, ktorý stavia moc nadovšetko, neuverí, že kto si kto vlastní vládnuci prsteň, by ho chcel zničiť. Konanie všetkých posudzuje iba podľa seba. A vtedy sa Bilbo, teda ja, rozhodol vykonať najbláznivejší čin svojho života. Majster Elrond, viem, čo je mojou povinnosťou. Hobbit Bilbo to začal a Bilbo by s tým mal aj skoncovať. Kedy mám vyraziť? Si statočný, Bilbo, ale nemôžeš vziať prsteň späť. Prsteň ťa už opustil. Ja viem, Gandalf, ale som už starý. Keď zahyniem, nebude ma škoda. Ak chceš počuť moju radu, píš ďalej svoju knihu. Deň po dni zaznamenávaj, čo sa udeje. Kto teda pôjde s prsteňom? Ja. Ponesiem prsteň, aj keď nepoznám cestu. Ty, Frodo? Do Paroma? Prečo nie? Veď si môj synovec. Myslím, že je to naozaj úloha pre teba, Frodo. Ak ty nenájdeš cestu, kto potom? Tak Hobbit. Zapamätajte si túto chvíľu, priatelia. Toto je hodina obyvateľov z kraja. Stávajú zo svojich pokojných polí, aby otriasli radou veľkých. Kto z nás múdrych to mohol predvídať? Nekladieme na teba toto bremeno, Frodo. Keď ho však príjmeš slobodne, tvoja voľba bude správna. Hádam ho nenecháte ísť samého, pane. Ale, pozrime sa. Sám záhradník. Čo tu robíš sám? Zasa náš špehoval. Nebol si pozvaný. Hobbit Frodo nepôjde sám. Pri najmenšom pôjdeš s ním ty. Sláva, pôjdeme do Mordoru. Sám. Ty sa tešíš? Ísť do Mordoru? Uvedomuješ si, čo to znamená? Znamená to, pane, že nás nerozdelia. Títo hobiti ma budú prekvapovať do konca života. Ach, pane, tak sa mi vidí, že sme sa zasa do čohosi nebezpečného namočili. To ste sa teda namočili, milí moji. A ste v tom až pokrk. Mali ste to nechať na starého Bilba. Viete, čo vám cestou hrozí? Ľadová smrť na svahoch Karadrasu. Hrôzostrašná moria plná podzemného zla. Armády odporných skirtov s otrávenými mečmi. Légien netvorov, ktorí sú takí strašní, že sa im ľudia neodvážili dosiaľ dať ani meno. A na toto sa vy tešíte?
dobrovoľne ísť až do srdca Mordoru a nájsť neuhasiteľný oheň v puklinách osudu, do ktorého treba hodiť vládnuci prsteň? Ó, vy márnomyselní blázni. Ako vám závidím. No čo, aspoň si zapálim fajku. Tým sa končí tretie rozprávanie z Veľkej knihy, ako som ho zaznamenal ja, Bilbo Hobbit, kronikár, ktorý tak veľmi túžil byť hrdinom. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí. Vosker. Noční archív. Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza štvrtú časť šesťdielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf Martin Huba, hobiti Frodo Dušan Cinkota, Sam Stano Dančiak, Pipin Rod Robert, Smiešok Miro Nuga, Aragorn Boris Farkaš, Trpaslík Gimli, Ady Hajdu, Elrond Pán Roklinky, Matej Landu, Boromír Kondorský bojovník, Jozef Vajda, Radagast Vlado Černý, Elf Legolas, Richard Stanke, čarodejník Saruman, Andrej Hric a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do Veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi.
so žerom sa zhúbi. Toto je 4. rozprávanie z Veľkej knihy Krutý Karadras. Ako iste viete, v Stredozemi sa po stáročiach znova objavil prsteň, ktorý v rukách mordorského vládcu dokáže pokoriť všetko živé. Preto Rada múdrych rozhodla, že prsteň treba hodiť do ohňa, v ktorom bol vykovaný. Hobbit Frodo, mimochodom môj synovec, sa dobrovoľne vyberie do srdca Mordoru s takmer beznádejným poslaním zničiť nebezpečný prsteň. Neslýchané. Vážlivé? Však? Tebe to nehovoríme, Bilbo. Nehovoríme, Bilbo. Pippin, Smiešok, čo ste taký nahnevaný? Počuli ste to, Gandalf? Sam pôjde s Frodom do Mordoru? Miesto, aby ho vyhodili, že ako vždy tajne počúva, elfovia ho odmenia. Odmenia? Neviem si predstaviť prísnejší trest. Keď pôjdeš ty a my nie, bude to trest pre nás, ktorí ostaneme. Chceme ísť s tebou. Pippin, Smiešok, nerobte paniku. Ešte sa nič nerozhodlo. Môžeme ísť s Frodom. To rozhodne knieža elfov Elrond. Ja si však myslím, že s Frodom by mal ísť niekto, kto má rozum. No teda. Vezmete ma? Milý Gandalf, s vami sa ničoho nebudeme báť. Opatrne. Čím skôr sa naučíš samostatnosti, tým lepšie. Medzi elfami je tak dobre. Všetko sa mi zdá jednoduché a ľahké. Rozumiem ti, Sam. V Roklinke sa ani ja nebojím o našu budúcnosť. Je mi tu tak príjemne, až mi to je nepríjemné. O chvíľu budeme mať naozajstný nepríjemností nad hlavu. Čierni jazdci sa vrátili do Mordoru bez tvarí a bez prstenia. Potrvá nejaký čas, kým zlo získa novú podobu a oni opäť vyrazia. Nesmieme sa tu dlho zdržiavať. Prišiel tvoj čas, Frodo. Ak sa má prsteň vydať na cestu, musí sa tak stať ihneď. Ešte stále ho chceš niesť? Áno, majster Elrond. Naša nádej je v rýchlosti a utajení. Pôjde vás málo. Aj keby si mal za sebou armádu elfov, nič by ti to nepomohlo. Družina prstenia bude mať 9 členov. 9 peších bojovníkov bude stáť proti 9 jazdcom. S tebou a s tvojim verným Samom pôjde Gandalf. Prijímam túto výzvu, majster Elrond. Ďalší budú zastupovať slobodné národy sveta. V mene elfov pôjde Legolas. Prijímam túto výzvu, majster Elrond. Za trpaslíkov pôjde Gimli, syn Glóina. Prijímam túto výzvu, majster Elrond. Za ľudí pôjde Aragorn, pretože Isildurov prsteň patril jeho rodu. Prijímam túto výzvu, majster Elrond. Aragorn, nepôjdete s Boromirom brániť Gondorské kráľovstvo? Isté, že pôjdem, Frodo. Ale stovky míľ máme predsa spoločnú cestu. Preto bude v družine aj chrabrý Boromir. Prijímam túto výzvu, majster Elrond. Ešte treba 2. Hádam ich nájdem medzi elfami. Akože? Potom neostane miesto pre nás. Chceme ísť s Frodom. Samozrejme. Pippin a Smiešok. Nechápete, aké nebezpečenstvá na vás čakajú. A čo mohyloví duchovia? To bolo nič? A zákerný prales? To tiež bolo nič? Bitka pri Brode. Doteraz sme si so všetkým poradili. Nezobrať nás by bolo chybou. Dosť. Myslím, že treba viac dôverovať ich priateľstvu, než veľkej múdrosti. Nech je ako vravíš, Gandalf. Prijímame túto výzvu, majster Elrond. A tak sa počet 9 naplnil. Elfskí kováči sa chopili kladíju a znova skuli starodávny zlomený meč.
Na jeho čepeľ vyrili znak slnka, mesiaca a 7 hviezd. Aragorn dal svojmu meču nové meno. Andúril, plameň západu. A Frodovi som čosi na cestu pridal aj ja. Zober si môj mečík, Frodo. Má krásny zvuk. Môžem ho volať žihadlo? Zapichne sa do stromu ako do masla. Už ho nebudem potrebovať. Ani toto. Drôtená košela. Ako sa leskne. Je z mitrilu. Pekná vecička však. Darovali mi ju trpaslíci. Obleč si ju. Takmer nič neváži, len trošku chladí. Je pre mňa prikrásna. Viem, je trochu nápadná. Nos ju počatami. Budem pokojnejší, keď ťa bude stále chrániť. Nedávaj si ju dolu, ani ju nikomu neukazuj. Ostane to len medzi nami. Čo si mi hovorí? Že ju neprerazia ani nože čiernych jazdcov. No? Tak, vyzeráš ako obyčajný hobit, ale je v tebe viac, než je vidno. Neviem, ako sa ti poďakovať. Bilbo. Tak mlč. Si na tlapkanie tvrdý. No, ty si ma do toho obliekol. Dávaj na seba pozor, môj milý Frodo, a všetko si dobre zapamätaj. Musím predsa dokončiť svoju veľkú knihu. Keď sa spojí môj literárny štýl s tvojimi dobrodružstvami, bude to... Padajú hory? Boromír trúbi na roh. Už musíš ísť. Šťastnú cestu, Frodo, a píš si denník. Je čas rozlúčiť sa, vznešený Elrond. Toto je moje posolstvo. Ten, ktorý nesie prsteň, vydáva sa na púť k hore osudu. Len na ňom spočíva úloha neodhodiť prsteň, ani ho nevydať do rúk nepriateľa. Ostatní idú ako slobodní spoločníci. Neviaže vás žiadna prísaha. Môžete sa kedykoľvek zastaviť alebo vrátiť. Prísaha však môže posilniť roztrasené srdce. Ale aj zlomiť. Kiež ide s vami požehnanie elfov a všetkých slobodných ľudí. Z našej cesty si najviac pamätám prenikavú zimu. Hoci nás Elrond vybavil kožušinami, málo kedy sa zahrejeme. Väčšinu dňa nepokojne spíme kdesi v kroví. A až po zotmení smerujeme na juh. Denník si naozaj nevládzem písať. Mám skrehnuté prsty. Milý Bilbo, hádam si všetko zapamätám. Sme v Cezmínii. Za šťastných dní v nej žilo veľa elfov. V hĺbkach pod jej vrchmi leží naša prastará ríša. To je Moria? Stratená ríša trpaslíkov Gimli. Podzemné mesto tisícich siení. Kopali sme hlboko, až sme prebudili stratené zlo. Čo všetko ste spôsobili svojou chamtivosťou, vy trpaslíci? Vtedy ste sa vy, elfovia, s nami ešte priatelili. Pamätáš sa, Legolas? My sme zmluvu neporušili prvý. Staré spory nechajme spať. Musíme si odpočinúť. Cezmínia je zdravý kraj. Zemi sa musí veľmi ublížiť, aby zabudla, že tu kedysi žili elfovia. Stromy si nás už nepamätajú. Počujem len plakať kamene, tížko šepkajú. Krásne sochy z nás vytesali, ale už sú preč. Dávno vyhľadali prístavia a odplávali. Čo tam stojíte? Poďte sa zohriať k ohňu, Aragorn. Ticho. Niečo sa deje?
Cez Míniu už dávno nik neobýva, ale aj tak je tu vždy rušno. A teraz len zlobestné ticho. Čo sa stalo? Nič. Len som zlomil konár do ohňa. Tento tenký konár. Naše hlasy zobúdzajú v zemi ozvenu. Cítim strach, aký tu nikdy nebýval. Musíme byť opatrnejší. Zahaste oheň. Počuli ste, ako zlostne zasyčal? Krajina nás sleduje. Háda mi nechcete povedať, že krajina nás špehuje. Špehuje. Tvoje slova, Boromír, uvoľnili kamene. Ako je to možné? Čierna moc dokáže ovládať aj hory. Mali by sme byť čo najtichšie. Nevúč toľko, Bibi. Ja dýcham normálne. Fúčiš. A čo mám dýchať ušami? Všetko, čo odteraz urobíme, bude mnohonásobne hlasnejšie. Niekto nás veľmi túži nájsť. Ale Gandalf, veď dýchať musím. To ti nikde bráni. Pozrite. Od juhu sem letí obrovský mrak. Nehýbte sa. Veľmi rýchlo sa približuje krdeľ obrovských krkavcov. Krúžia nad krajinou, ako by niečo hľadali. Preleteli nad nami tak nízko, že ich po zemi sledoval ich vlastný tieň. To sú krebajny. Krkavce v službách temného pána. Určite sú na výzvedoch. Pozorujú nás. Už toľko nefučím. Gratulujem, Pipi. Pane, môžem si už kýchnuť? Prisahám, to nie ja. Už môžeme hovoriť nahlas. Krajina si nás na chvíľu prestala všímať. Mali by sme tu ešte deň vydržať. Oddychneme si. Postupujeme veľmi pomaly. Musíme ostať skrytí. Krebajny sa tak ľahko nevzdávajú. Povedzte mi, Gandalf, skutočne dokáže pán Mordoru prinútiť vtákov, aby mu slúžili? Ovláda aj väčšie tvory, dokonca i také, čo nemajú dosiaľ meno v ľudskej reči. Ale nie všetky sa poddajú. Mňa zo zajatia čarodejníka Sarumana zachránil orol. Možno je vhodná chvíľa, aby ste nám o tom čosi povedali. Aj tak sa musíme skrývať až do zotmenia. A teraz nasleduje majstrovská kapitola mojej knihy, kapitola 3. Zrada Sarumanova. Všetko sa začalo Gandalfovým... Dovolíš, Bilbo, to rozpoviem ja. Kto by Gandalfovi povedal nie? Všetko sa začalo niekoľko mesiacov predtým, ako Frodo vyrazil z Hobitova. Vtedy ma dostihol Sarumanov posol Radagast, člen nášho rádu. Nesiem zlé správy, Gandalf. Čierna deviatka je zasa na svete. Sluhovia pána Mordoru? Prestrojili sa za čiernych jazdcov. Sliedia okolo Hobitova. Aj múdry sa bojí 9, pokiaľ sú pohromade. Ich náčelník býval veľký kráľ a černokňažník. Kto ťa poslal? Saruman Biely. Pomôže ti, ak budeš chcieť. Musíš však jeho pomoc vyhľadať i hneď. Rozošli správy všetkým zvieratám a vtákom, s ktorými sa priatelíš. Nech mi donesú každú novinu o čiernych jazdcoch k Sarumanovi. Ako si želáš, mocný Gandalf. Opäť som mal nádej. Saruman Biely je predsa najväčší z nášho rádu. Napísal som odkaz Frodovi, že má okamžite odísť, ale hostinský, ako viete, zabudol ho poslať. Aj preto vás jazdci prepadli už v hôrke.
Tak som dorazil do železného pásu, uprostred ktorého sa týči väža Ortank. Sarumanova nedobytná pevnosť. Nie je to čudné, že kto si taký múdry ako Gandalf hľadá moju pomoc. Treba spojiť naše sily. Neskoro. Ako dlho predo mnou hlavou rady skrývaš prsteň? Vtedy som si všimol, že Sarumanov šat už nebol biely ako dosiaľ. Hral všetkými farbami, menil sa pri každom pohybe. Dvíha sa nová moc. V elfoch, na ktorých sa ty tak spoliaš, už nie je nádej. Musíme sa spojiť s touto neporaziteľnou mocou. A múdri ako ty a ja môžu sa ju postupne naučiť ovládať. Môžeme síce ľutovať zlo, ktoré napácha cestou, ale jej cieľ je chválihodný. Poznanie, vláda a poriadok. Všetko, čo sme sa dosiaľ márne usilovali. Saruman, nudíš ma mordorskými rečami. A keby sme sami získali vládnuci prsteň, moc by prešla na nás. Býval si hlavou rady, najmúdrejší z múdrych. Ale práve som odhalil tvoje zmýšľanie. Mám voliť medzi temným pánom Mordoru a tebou, Saruman. Ani jednu možnosť neprijímam. Tak ostaneš tu, kým nedostaneš rozum. Uväznil ma na vrchole Ortanku, odkiaľ zvykol pozorovať hviezdy. Hlboko pod vežou sa rozprestieralo údolie železného pásu. Ako sa len zmenilo. Videl som les komínov, z ktorých stúpal dym. Stovky kováčov, kulo zbrane. Zhromažďovali sa vlci a cvičili skirti. Saruman staval vlastné vojsko proti pánovi Mordoru, i keď mu dosiaľ na oko slúžil. Sveže Ortank, nedúniku. Lenže Radagast splnil moju prosbu. Horskí orly sa rozleteli nad Stredozemou a videli, ako sa chystá vojna. Ako čierna deviatka prehľadáva celý kraj. Ako skirti plienia bezbranné dediny. Vyslali najmocnejšieho orla, aby ma zachránil. Odniesol ma z veže skôr, než sa Saruman spamätal. Vidíš, Frodo, nie všetky zvieratá slúžia temnej moci. A teraz rozprávaj zasa ty, Bilbo. Hudbu, prosím. Pochod hobitov, to je skladbička. Čo je? Kto bude rozprávať o našich skutkoch? Hovorte si sami. Tí hobiti, priatelia, teraz musíme prejsť cez Caradhras. Počasie v horách býva nebezpečné. Existuje aj iná cesta, temná a tajná, o ktorej som ti hovoril, Aragorn. Nevravme o nej, až kým nebude žiadna iná možnosť. Nevyhneme sa krutej zime. Každý by si mal zobrať so sebou toľko dreva, koľko uvládza. Ale smieme ho použiť, len keby sme mali na výber medzi ohňom a smrťou. Pochod bol namáhavý. Mám síce malé nohy, ale verte, že bolia ako veľké. Okolo polnoci, na úbočí Caradhrasu, ma čosi pošteklilo na líci. Pane, sneží. Nepáči sa mi. Ani mne, Gandalf. Tu dolu bývajú cesty schodné po celú zimu. Rád by som vedel, či v tom má prsty náš nepriateľ. Že by mu narástla dlhá ruka a z 900-míľovej diaľky na nás sypal sneh. Áno, máš pravdu, Boromír. Narástla mu taká dlhá ruka. Vysmieva sa nám. Pritlačte sa os. Caradhras nás nechce pustiť ďalej. Nemôžeme pokračovať. Vo vzduchu sú zlé hlasy. Caradhras bol odjak živa krutý. Medzi trpaslíkmi mal zlú povesť. Musíme prenocovať tu.
Lepší prístrešok ako skálnu stenu nenájdeme. Toto je prístrešok, pán Gandalf. Tak potom jedna stena bez strechy je dom. Máš pravdu, Sam. Vítaj v novom dome. Pritisli sme sa chrbtami ku skale a sneh nás o chvíľu zasypal až po pás. Bojím sa zaspať a tak si opakujem denník. Ale nepomáha to. Oheň. Keby sme tak mali oheň, zohrieval by mi nohy. Bilbo, keby si to tak bol. Myslím z diaľky na teba. Si ty ale cestovateľ Frodík. Ďaleko si nezašiel. Chce sa mi tak spať, Bilbo. Frodo, predrž sa! Toto polovičníkov zabíja, čo si neurobíme. Sú v snehu až po krk. Dajte im hlt z mojej fraše. To je elfský miruvor. A čo oheň? Nemáme na výber. Ak nejaký zved vydržal búrku, vidí nás či s ohňom, či bez neho. Drevo je mokré. Nedokážem ho zapáliť. Ustúpte. Naur an adrait am. Tým kúzlom som tak jasne napísal, že Gandalf je tu, že to prečíta každý špech v Stredozemi. Nebojte sa, Gandalf. Všetci špehovia sú zalezení. Začína svitať. Karadras nám neodpustil. Má pre nás ďalší sneh. Musíme sa vrátiť. Cez záveje do výšky chlapa. Možno nižšie je cesta schodná. My s Boromírom záveje prerazíme. Kto vie, ako to vyzerá dole za skalou. Hneď to zistím. Ako? Na ľahký beh po snehu si vždy vyberte elfa. Pozrite, chodí po snehu a nepreborí sa. Veľa šťastia, Legolas. A rýchlo sa vráti. Ste v poriadku, hobiti? Dá sa to vydržať. Ešte sme nezamrzli. Zamrzol mi len úsmev. Čomu sa smeješ? Pipin má na nose centuľ. Legolas sa vracia. Najväčší záve je hneď za zákrutou. Ale nižšie je snehu sotva po kolená. Bola to pomsta Karadrasu. Sneží len tam, kam sme išli. Nemá rád elfov, ani trpaslíkov. Podarilo sa! Boromír prerazil cestu! O chvíľu sme dolu! Pozrite, zasa prilietajú tie vtáky. Či nám ublížia, či nie, musíme rýchlo preč. Nemáme inú možnosť, iba vrátiť sa... Do Roklinky? Do Roklinky. Ako sa môžeme vrátiť? Od hanby by som sa pred Elrondom prepadol. Návrat naozaj značí porážku. Ty to vieš, Frodo. Roklinku obklúči nepriateľ a v jednej trpkej chvíli bude zničená. Musíme ísť ďalej, Gandalf. Ale cez Karadras predsa neprejdeme. Je aj iná cesta, Gimli, o ktorú sa môžeme pokúsiť. Je však nebezpečná. Gandalf, čo môže byť nebezpečnejšie než ľadový Karadras? Temná Moria. Podzemná ríša trpaslíkov. Gimli, cez ňu ešte nikto živý neprešiel. Ja som už raz Moriou prešiel. Gandalf, ty predsa dobre vieš. Vstúpiť do Morie je ako vojsť do pasca. Meno Morie je čierne. Nepriateľ neočakáva, že sa práve tadiaľ vyberieme. Je nádej, že Moriu ešte neobsadili skirti. Pôjdem s vami, majster Gandalf. My trpaslíci sme stvorení pre podzemie.
Dobre, Gimli. Aj ja som raz Moriou prešiel. Nemám veľkú chuť si to zopakovať. Ani ja nepôjdem. Čo hovorí elf? Nešiel by som. A čo na to hobiti? Mali by sme vypočuť toho, ktorý nesie prsteň. Všetci sme unavení. Áno, áno. Prosím, aby sa nehlasovalo, kým sa na to nevyspíme. Frodo má pravdu, neunáhlime sa. Počkáme do zajtra. To bude noc. Vietor zavíja ako besný. To nie je vietor. To sú vlci. Vlci? Už len ty nám chýbali. Prešli na západnú stranu hôr. Kto z vás si želá putovať s vlkmi v petách? Musíme do podzemia. Hrozivé vytie vlkov už doliehalo zo všetkých strán. Gandalf, ako ďaleko je brána do moria? 20 míľ odtiaľto. Kde vyjú vlci, tam obchádzajú skirti. V temnej noci sa matne ligotali svetielka ich očí. Pán Frodo, srdce mi bije až v nohách. Všetci máme strach, milý Sam. Ale ešte nás vlci nezožrali. A máme so sebou pár riadnych chlapov. A Gandalfa. Bilbo by bol na vás hrdý, pane. Veru, že hej. Toto budú slávne kapitoly z mojej knihy. Bilbo, ide nám o krk. A ide sem vlk. Počúvaj, mordorský pes. Tu je Gandalf. Ušparím ťa od chvosta k papuli, ak prídeš bližšie. Ten Gandalf má ale štýl. Pozor, Gandalf, skáče! Výborne, Legolas. Zasiahol si ho. Mám veľa šípov, Aragorn. A každý z nich chce zasiahnuť svoj cieľ. Pripravte sa, opäť sa chystajú na útok. Postavme sa chrbtom k ohňu. Vezmite horiace konáre. Strieľam! Frodo uzrel desiatky tieňov, ako skáču cez hranicu tmy. Hrdlom jedného prešiel Aragornov meč. Boromír odťal hlavu inému. Gimli mával trpasličou sekerou a nad všetkým spieval Legolasov lúk. Gandalf sa náhle hrozivo vstýčil a jeho postava bola vyššia než koruny stromov. Naur an adrait amber. Naur dan in Gaurot. Zľakli sa Gandalfovho ohňa. Veď aj ja. Skoro mi oškvaril vlasy. Sú preč. Živí možno, Aragorn. Ale nikde nevidím tých, čo sme zabili. Kde sú ich telá? Zostali len ohorené šípy. Toho som sa obával. Neboli to vlci loviaci z hladu. Boli to vrci. Vrci? Obľudy z mordorského chovu. Nemajú tela. Sú to prízraky. To značí, že sme prezradení. Mordorský vládca už o nás vie. To je zlé. Do západu slnka musíme byť pred bránou Morie. Obávam sa, že inak sa tam nedostaneme vôbec. Ak nás majú zožrať, tak radšej tam. Pred bránou Morie máme aspoň nádej. Ako sa toto údolie zmenilo. Keď som ním kráčal pred rokmi, nebolo zaplavené. Teraz je z neho obrovské jazero. Čo si myslíte, Gandalf? Nebude brána Morie zatopená? Dúfajme, Gimli, že nie. Teraz musíme jazero obísť. Moria je na druhom brehu. Nechcel by som v tejto vode plávať. Fúj, ako páchne. A ten zelený slis na kameňoch. Je to chorá voda. Predtým tu bývalo veľmi krásne. Pán Gandalf,
Ako sa môže krajina takto pokaziť? Na údolie padol tieň skazy. Sam. Krajina je len zrkadlom bytostí, ktoré v nej žijú. Dúfam, že tie potvory nestretneme. Pozrite sa! Tam pod skalou stoja 2 krásne stromy. Výborne, Pipin. Práve tie hľadám. Tu sa kedysi končila elfská cesta, ktorá viedla z Cezmínie. Tieto stromy sem zasadili ako hranicu ríše. Západná brána slúžila na obchodovanie s vládcami Morie. To bolo ešte vtedy, keď sa elfovia a trpaslíci priatelili. Pokojné časy sa neskončili našou vinou. Nepočul som, že by sme to zapríčinili my, elfovia. Legolas a Gimli, nevaďte sa. Pomôžte mi radšej nájsť bránu. Trpasličie brány sú spravené tak, aby ich nik nevidel, keď sú zavreté. Toto nemala byť tajná brána. Slúžila predsa všetkým. Potom bude uprostred, medzi stromami. Vidíte niečo na skale? Iba pukliny. Dobre sa dívajte. Práve vychádza mesiac. Akoby odrazu zo skaly vystupovali nejaké čiary. Veď je to hviezda s mnohými lúčmi. To sú znaky slávneho kráľa trpaslíkov, Durina. A vedľa strom vznešených elfov. V skale sa už jasne rysuje brána. Prečo sme ju predtým nevideli? Je z kovu, ktorý odráža len mesačné svetlo. Nedá sa otvoriť. Čo znamená ten nápis v jazyku elfov? Brána Durina, pána Morie. Nech prehovorí priateľ a vstúpi. To je jasné, Legolas. Ak si priateľ, povedz heslo a vstúp. Brána ovládaná slovom. Ty to slovo nevieš, Gandalf. Pokolenie jej staviteľov už vymrelo. Heslo si nik živý nepamätá. Žiaľ, nie, Boromír. Akú cenu malo ísť tomuto prekliatému jazeru? Vravel si, že si už cez Moriu prešiel. Tadiaľ to som len vychádzal, Boromír. A cenu mojich skutkov hodnoť až na konci. Nemáme na zvadu čas. Každú chvíľu tu môžu byť vrci. Znútra sa dá brána jednoducho otvoriť, ale zvonku ju otvorí iba kľúčové slovo. Čo budeme robiť? Keď ma nebudeš rušiť hlúpými otázkami, porozmýšľam nad heslom. Kedysi som poznal stovky magických slov. Anon edelen. Edrohi amen. Fenas nogotrin. Takú reč som nikdy nepočul. Anon nogotrin. Sú to dávno mŕtve jazyky, Frodo. Vrci objavili nás. Keď vrci obídu jazero, bude s nami zle. Ako nenávidím túto smradlavú kaluš. Prečo si hodil do vody kameň, Boromír? Nedráždi to jazero. Ako by nestačilo, že vrci sú nám zapytaní. Mám to. No konečne, mám to. Čo sa mu stalo? Bolo to strašne jednoduché. Melon. To je po elfsky priateľ. Hviezda na skale sa zrazu rozšiarila. Otvára sa. Brána sa otvára. Heslo bolo po celý čas na bráne. Preklad mal znieť vyslov priateľ a vstúp. Príliš prosté pre našu nedôverčivú dobu. Boli to kedysi šťastné časy. Voda v jazere začala vrieť. Do brány, rýchlo! Čo si sa plazí na breh? Pomoc! Nemôžem sa pohnúť! Froda zachytili chápadla. Počkať, mám sekeru. Všetci do podzemia. Po schodách. Nechajte batohy tak a bežte. Zachránili sme sa v poslednej chvíli.
Frodo, z vody vyliezlo 1000 hadov. Čo teraz, Gandalf? Brána Morie je zavolená. Pre nás jestvuje už len jedna cesta von. Na druhej strane hôr. Poďme. Tak ostali na poli pochovaní pod zemou, zožieraný len otázkami. Nájdeme vôbec východ z večnej tmy? Je Moria naozaj neobývaná, alebo sa v nej prebudilo zlo, ktoré pred vekmi vyhnalo jej staviteľov? Tu sa v najlepšom končí 4. rozprávanie z Veľkej knihy, ako som ho zapísal ja, Bilbo Hobbit. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí. Vosker. Noční archív. Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza 5. časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf, Martin Huba, hobiti Frodo, Dušan Cinkota, Sam, Stano Dančiek, Pipin, Rod Robert, Smiešok, Miro Nuga, Aragorn, Boris Farkaš, trpaslík Gimli, Ady Hajdl, Boromír Gondorský bojovník, Jozef Vajda, elf Legolas, Richard Stanke, trpaslík Ori, František Kovár, Glum Ibi Mega a ako hobit Bilbo, Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do Veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. V zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkým
do temnoty zviaže v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je 5. rozprávanie z Veľkej knihy V podzemí Morie. Všetci hádam viete, že v Stredozemi sa opäť objavil prsteň, pomocou ktorého môže temný pán pokoriť všetko živé. Hobbit Frodo s družinou chce tento vládnuci prsteň zaniesť do Mordoru a zničiť ho tam v plameňoch hory Osudu. 9 odvážnych sa vyberá splniť túto beznádejnú úlohu. Na úteku pred vlkmi im ostáva najhoršia možnosť záchrany. Zostúpiť tajnou bránou do podzemnej Morie, opustenej ríše trpaslíkov. Sú v úplnej tme a z Gandalfa prevravela bezradnosť. Priatelia, musíme prejsť celým podzemím. Brána, ktorou sme vošli, je zavalená. Tadiaľ už nikto nevyjde. To nie je dobrá vyhliadka, Gandalf. Pre nás, Boromír, je jediný východ na opačnom konci Morie. Cítil som hore čosi hrozivé, keď som vstúpil do jazera. Vo vode bol odporný slis. Tie chápadlá z jazera vedeli, čo chcú. Ako prvé siahli po Frodovi. Kto nás v tme povedie? Snáď vy, Gandalf? Prečo nie? A trpaslík Gimli pôjde so mnou. Asi som jediný, kto sa v podzemí dobre cíti. Trpaslíci si podzemnú Moriu postavili, nech nás teda jeden z nich vedie. Pozri sa, Aragorn! Gandalfova palica svieti! Opatrne, hobiti. Schody sú strmé. To je krása, pane. Hrot palice vyzerá ako prskavka. Rátam schody. Mám dobrý nápad. Najedme sa. Typický Pipin. Čo je Frodovi? Ráta. 200 schod. Tu sa najedzme. Dajme si rod elfského Miruvoru. Na vodu v podzemí si treba dávať pozor. Je tu veľa potokov a studní, ale môžu byť otrávené. Fľaše si naplníme, až keď výjdeme z Morie. Koľko to bude trvať, Gandalf? Ak nezablúdime, do 3-4 dni. Toľko nocí strávime pod zemou? O chvíľu si zvykneš, Boromír. V mori nezáleží na tom, či je noc, či deň. Len aby sme nestretli s Girtou. Čepeľ môjho meča je matná. Zatiaľ sme v bezpečí. Aká by mala byť? Frodov meč ukovali elfskí kováči. Keď sú blízko Skirti, rozžiari sa. Vy, elfovia, máte naozaj dobré zbrane, Legolas. V podzemí je všetko naopak. Vonku boli snehové záveje a tu je horúco ako v lete. A čím pôjdeme hĺbšie, tým bude teplejšie. Cítim prievan. V stenách sú vetracie komíny. Moji predkovia boli dvomyselní. Len či tí tvoji trpaslíci spravili aj dômyselný východ. Treba ho dômyselne hľadať, smiešok. Hej, Pipin. Ako Gandalf vie, kam ide? Ani trpaslík si nie je istý. Pozri, smiešok, ako si šepkajú. Nebojte sa, určite nás vyvedú von. Pozor! Pod nohami máte pukliny. Pukliny? Preskočte ich. Veď to sú... priepasti, Gandalf. Smiešok, netáraj a skáč. Ja táram? Ty tam skoč, Pipin, ak chceš. Ja mám skočiť? Netáraj. Uhnite. Idem prvý. Help! Vidíte vy dvaja? Frodo je už na druhej strane. Dávajte si pozor! Je tam riadna hĺbka! Prečo ma strašíš, Frodo? Neboj sa, Pipin! Skáč!
Sláva, som celý. Strašná priepasť. Skáč, vedie to len puklinka. Teraz si múdry, keď si už na druhej strane. To je zvláštne. Ako by som mal odrazu ostrejší zrak. Vidím lepšie aj v tme. Možno je to výsada toho, kto nesie prsteň. Každým krokom ma však ťaží viac. Visí mi na krku ako balván. Nepočujete nič? Nič, pane. Kroky. To sa ti iba zdá. Aj mne už tá voda kvapká na mozog. Nie. Ako by nás kto si prenasledoval. Ty nepočuješ nič? Legolas? Nie, Frodo. Ale som posledný, budem dávať pozor. No, čo mám robiť? Aj keď nechcem, počujem viac. Prekliatý prsteň. Stáť! Na toto miesto si nespomínam. Pred nami sú 3 chodby. A každá iným smerom. Mali by sme tu prenocovať. Vidíš tie kamenné dvere pod kvapľami? Pozor, Gimli! Nevieme, čo bude vo vnútri. Poďte sem, ale opatrne. Je tu studňa. Mohli by ste do nej spadnúť. Bývala tu vrátnica na križovatke ciest. Kam ideš, Pipín? Chceš spadnúť do studne? Čo ťa do toho? Fúka odtiaľ mrazivý vzduch. Máš moju prikrývku, Pipín? Hneď? Čo to bolo? Nič, Legolas, len som hodil do studne kameň. Nie sme na výlete. Na budúce sa tam hoď sám. Aspoň nebudeš vymýšľať hlúposti. Veľmi ma to mrzí. Počujete? Možno si prebudil sily, ktoré mali ostať v pokoji. Nehnevaj sa, Gandalf. Za odmenu máš prvú hliadku. Dobrú noc, Pipín. Nebojte sa, spíte pokojne, som na stráži. No to asi nezaspím vôbec. Odpočinte si. Ja Pipinovi pomôžem. Aj tak nedokážem spať. Vďaka, Legolas. A už spí. Ach, tí hobiti. Spánok sa nám veľmi hodil. Už v 8 hodinu stúpame podzemnou cestou strmo nahor. A stále počujem za sebou kroky. Pohnú sa. Tak sa pohnem. Zastanú. Ak ja zastanem. Myslím, že som zvolil správnu cestu. Gandalf, tu sa začína podzemné mesto. Mohli v ňom bývať aj 1000 trpaslíkov. Už chápem, čo vás trpaslíkov sem stále tak ťahá, Gimli. Pred 30 rokmi sa náš vodca Balin vybral znova dobiť Moriu. Odvtedy nemáme o ňom správy. Myslíš, Gandalf, že ho stretneme? To sa neodvážim povedať. Musíme byť v obrovskej sále. Doprejme si trochu svetla. Jasné. Steny sa lesknú ako čierne sklo. Sú tu stovky stĺpov, kráľovské priestory. Toto bývala veľkolepá ríša, Pipin. Plná svetiel a lesku a slávy. A všetko je preč. Ako ďaleko sme od brány Morie, Gandalf? Teraz sme veľa poschodí nad ňou. Čaká nás dlhý zostup. Pre istotu nebudem viac svietiť. Hore bývali vysekané okná, ale vonku je asi noc. Bolo by nás vidno doďaleka.
Tu muselo žiť trpaslíkov, pane. A každý z nich 500 rokov hrtlačil od rána do večera, kým to tu všetko vytvorili. Gimli, prečo ste to robili? Veď je tu tak temno. Svet mladý bol hory, zelené, svetlo mesiaca, čerstvo zrodené, potok aj kameň, bez zmien bol vtedy Durin, precitol. Horám a baniam mená dal, s prameňou vodu ochutnal a v zrkadlovom jazere uzrel sám seba v nádhere. Starobylá trpasličia pieseň, aj pán Bilbo nám ju často spievaval. Na tesanom tróne sedel kráľ, tam uprostred prenádherných sál so zlatou klembou. Po striebre chodili dvorania a na dvere vpísali mnohé mocné znaky. Svet krásny bol, hory pyšne stáli, za oných čias, kým na kolená padli, nad ríšou Durina oťaželi mraky. Určite tu dodnes ležia stratené poklady. Zošedol svet, zostarli hory, nákovy nezvonia, oheň nehorí, mlčia harfy, kliny a kladivá, len temnota v sálach prebýva. Pochoval Durina sám jeho dom, tam v mori, tam cházať dům, dodnes smutný prievan vane, vyčkáva, kým nový Durin vstane. Gandalf, čo sa stalo so všetkým tým bohatstvom? Skirti mori ju vyplienili. V horných sálach nie je už nič a v hlbinách sa nik neodváži hľadať. Všetko pohltila voda, alebo strach. Počujete? Mne sa ten luk nepozdáva. Musíme rozostaviť hliadky. Prečo sa sem chcú trpaslíci vrátiť? Pre Mithril smiešok. Jedine tu sa dolovalo moríske striebro. Bývalo 10-krát drahšie ako zlato a drahokamy. Jeho cena je dnes nevyčísliteľná. Mithril. Tu v mori je posledná baňa na svete. Ani skirti sa ho neodvážia ťažiť. Mithril bol bohatstvom aj skazou trpaslíkov. Dolovali príliš chamtivo a hlboko a vyrušili to, prečo museli nakoniec ujsť. A tým ohrozili aj nás, elfov. Čo vyrušili, pane? Beztvaré zlo. Durinovu skazu. Spomínam si, Gimli, že Bilbovi kedysi tvoji predkovia darovali brnenie z Mithrilových krúžkov. Brnenie z Mithrilu? To bol kráľovský dar. Nikdy som to Bilbovi nepovedal, ale má väčšiu hodnotu než celý Hobbitov dohromady. Ten pán Bilbo, ten teda bol. Však? Frodo vsunul ruku pod kabát a nahmatal Mithrilové krúžky. Zatočila sa mu hlava pri pomyslení, že nosí na sebe hodnotu celej hobitej krajiny. A vraj Bilbo mu to daruje len tak. A kto vie, či vedel, že je to taký poklad. Samozrejme, Frodík, že som to vedel. Vezmem si prvú hliadku. Ten buchot ma znepokojuje. Keď si pomyslím, že to narobil Pipin jedným kameňom. Aj bez kameňa by nás Moria spozorovala. Má v stenách stovky uší. Zasa tie kroky. Ako by v tme svietili čiesi oči. Aragorn, oči! Aj ja ich vidím.
Nechcel som ťa znepokojovať, Frodo, ale čo si sliedi za nami, odkedy sme vošli do podzemia? Čo to je? Tvor, ktorý prahne po prstení, rovnako ako pán Mordoru. Glum? Pokúšal som sa ho chytiť, ale je veľmi prešibaný. 100 rokov žil v podzemí. Nik sa lepšie neukrie v tme ako on. Tak prsteň by chcel. No počkaj, Tejn. Čo to bolo? Bilbo nám chce povedať niečo o Glumovi, však? Veď ja som ho prvý stretol, či nie? Hádam, na to mám právo. Samozrejme, že máš, Bilbo. Tak počúvajte. Bude to už 80 rokov. Vtedy sa prsteň rozhodol, že Gluma konečne opustí. Skrýval som sa pred dažďom v jaskyni, ktorej táborili skirti. Podarilo sa mi ujsť a naslepo som bežal labyrintom chodieb. A v jednej z nich som odrazu na zemi nahmatal náhoda. Celkom dolu bolo podzemné jazero. Býval pri ňom Glum, kedysi príbuzný hobitov, ale teraz zákerný živočích, ktorý v tme loví ryby a je ich celkom surové. Rybišky moje, špapávaš gumišek. Svetlo nechce hore, tak postav tu. Glum, glum. Dobrý deň, ak tu vôbec deň máte. Pošrime sa. Kto on je? Dá sa jesť? Odhadoval moje sily. Nebol si celkom istý, či by ma dokázal zahrdúsiť. Prečo by ťa chcel zabiť? Vydrž. Glum sa kedysi volal Smeagol. Jeho priateľ raz vylovil z dna rieky prsteň. Prsteň? Darček. Daj nám ho. Máme narodeniny. Ale Glumov priateľ sa prsteňa, ktorý našiel, nechcel vzdať. Ako sa k nemu dostal? Isildur, gondorský vládca, ktorý ho naposledy nosil, bol pred vekmi zabitý práve pri brehu tejto rieky. Prsteň sklzol do vody a klesol na dno. Ale nám sa prsteň strašne páči. Bude náš. Náš? Náš! Tak Glum zabil svojho jediného priateľa a vzal si jeho prsteň. Rýchlo zistil, že má veľkú moc. Zneužíval prsteň, neviditeľný, všade sliedil, škodil všetkým, až kým ho z rodnej osady nevyhnali. Zatrpkol na celý svet a vzlikal iba svoje... Nepotrebujeme nikoho. Len nášho milášika. Ušiel do jaskýň. V tme sa mu veľmi zapáčilo. Preto bol prsteň pred pánom Mordoru 10 ročia skrytý. Pošrime sa. Kto on je? Dá sa jesť? Som hobit. Neukázal by si mi cestu von? Musí o cestu hrát. Ak vyhrá, ukážeme cestu. A ak prehrám? Tak ošieme. Viete, ako hobiti milujú hádanky. Tak som mu dával najťažšie, aké som poznal. Ale Glum všetky uhádol. Už som sa videl na pekáči. Už nevieme nič? Žiadnu hádanku? Počkaj. Čo mám vo vrecku? Na čo má vo vrečku? To nie je hádanka. Na čo by mal mať vo vrečku? Niečo naše? Kde máme našho milášika? Člodej! Čo bral milášika? Náš prsteň! Situácia bola beznádejná. Člodej! Glum ma už nechcel zabiť len kvôli hladu, ale aj kvôli prsteniu. Brat mám milášika! A vtedy sa to stalo.
Keď som sa pri úteku potkol, ani neviem, ako mi ruka vklzla do vrecka a prsteň sa mi náhodou nastokol na prst. Glum ma už dobiehal. Schúlil som sa pred úderom, ale on prebehol okolo mňa a stratil sa v tme. Prsteň ma urobil neviditeľný. Nenávidíme ho, chobita! Na veky! Na veky! Nenávidíme chobita! Vtedy som pochopil, akú vecičku som získal. Vstávajte, už svitá, musíme ísť. Ako to, že je tu svetlo, Gandalf? Vysoko v skale sú predsa okná. Dnes by sme konečne mali nájsť veľkú bránu a výjsť von. Pochybujem, že sem niekedy náš kráľ Balin dorazil. Zatiaľ sme nenašli žiadne nové stopy po trpaslíkoch. Uvidíme, čo bude ďalej. Gandalf, sú tu 4 východy. Kadiaľ? Určite nadol. Počkajte, niečo som objavil. Akúsi kamennú tabuľu. To je nárobok. Sú doň vyrité slová našim starodávnym písmom. Prečítajte ich, Gandalf. Stojí tu Balin, syn Fundinov, pán Morie. Balinov hrob. Toho som sa obával. Všade pri stenách sú rozhádzané, rozťaté štíty a príľbice, polámané sekery a šable z kirtov. A pod nimi to sú kosti. Našiel som akúsi knihu. Je na poli zhorená. Je to kronika Balinovho ľudu. Históriu boja o podzemnú Moriu zapísal kronikár Ori. Počúvajte. Vyhnali sme skirtov z veľkej brány a stráž. Slová sú tu rozmazané. Veľa sme ich usmrtili v jasnom slnku, ale... Ďalšie riadky opäť nedokážem prečítať. Nedá sa to vylúštiť. Potom tu stojí... Balinov trón sme umiestnili v komnate Mazarbul. Mazarbul? To je komnata záznamov, Frodo. Práve v nej stojíme. Táto strana je celá zničená. Až tu ďalej. Balin sa stal pánom Morie. Našli sme Mithril. Dobre, Kuiny. Oin obsadzuje zbrojnice na vrchných poschodiach. Ísť k bránam cez Minie. Posledné strany sú napísané takmer nečitateľne. Ori sa musel veľmi ponáhľať. 10. novembra padol Balin, pán Morie. Šiel nazrieť do zrkadlového jazera. Zastrelil ho Skirt, ukrytý za kameňom. Mnoho ďalších od východu popri toku rieky. Zatarasili sme bránu. Dúfam, že ju nadlho ubránime. Chudák Balin svoje kráľovstvo neudržal ani 5 rokov. Ešte posledná strana a kronika sa končí. Vyzerá to, že ich koniec bol krutý. Nemôžeme von. Dobili mostík a druhú sálu. Chápadlá vo vode dostali Oíno. Jazero pri západnej bráne je až pri stene. Nemôžeme von. To je koniec. Už prichádzajú.
Takto sa teda skončil pokus trpaslíkov znovu dobiť Móriu. Gimli, tu máš knihu. Kronika patrí vám, trpaslíkom. Nech náš kráľ Balín odpočíva na mieste svojich otcov. Kadiaľ sa teda vyberieme? Toto je komnata Mazarbul, 21. sála. Sme 6 podlaží nad bránou. Pozrite, čepeľ môjho meča svieti. Blížia sa skirti. Zaskočili nás ako balina. Gandalf, nemôžeme von. Uvidíme. Dajme pod dvere kliny. Nie, Aragorn, druhý východ nechaj otvorený. Prebijeme sa tadiaľ. Je nás málo. Ešte nezatvárajte. Kto prichádza rušiť odpočinok Balina? Pána Morie. Za dverami je celá armáda skirtov. Odporné chlpaté príšery. Temný pán Mordoru dokonale ovláda ich vôľu. Sú jeho poslušným nástrojom. Videl som aj krutých mordorských skurutov. Držia štíty s ohnivým okom ich pána. Mordorský vládca ich poslal naisto. Tadiaľ nemáme šancu. Ak prídu aj k druhým dverám, zomrieme tu. Z tej strany zatiaľ nič nepočuť. Chodba za dverami vedie dolu. Musíme však skirtov aspoň na chvíľu zadržať. Naučíme tie obľudy báť sa komnaty Mazarbul. Si už hľadajú ciest. Sem sa! Moja sekra je svetná a môj meč hlavný. Zahovito! Moje šípy hľadajú cieľ. Utekajú. Kým sa spamätajú, musíme preč. Keby som tam bol, keby som mal namiesto kroniky meč, ako rád by som priateľom pomohol. Najmä vtedy, keď do komnaty skočil kapitán Skirtov v čiernom brnení a jeho kopia zasiahla Froda do pravého boku a hodila ho k stene. Pane, čo sa vám stalo? Rýchlo sa, máme poslednú možnosť. Utekajte. Ja odnesiem Froda. Bežte. Som v poriadku. Nie ste zranení, pane? To je zázrak. Myslel som si, že si mŕtvy, Froda. Taký zásah kopiou. Trochu ma bolí bok. Nechce už preč. Dolu má chvíľu, počkajte. Ale ak neprídem, pokračujte ďalej. Gandalf, nemôžeme ťa tu nechať samotného. Tu už meče nepomôžu. Chodte za Boromirom. Za mnou! Dolu po schodoch! Pomôžem vám, pane. Naozaj vládzem chodiť sám. Tu počkajme na Gandalfa. Čo sa tam deje, Legolas? Schody sú zavalené. Ale Gandalf ide. Tam hore som narazil na rovnocenného protivníka. Stratil som veľa síl. Poďme, kým nebude neskoro. Už by sme mali byť na úrovni brány. Nevládzem. Musím si odpočinúť. Gandalf, čo sa hore stalo? Nezažil som dosiaľ takú výzvu, Gimli. Čo si vstúpilo dno aj napriek môjmu zaklínaniu. Bol to strašný boj. Steny sa zosunuli a zasypali celú komnatu. Balin je teraz hlboko pochovaný pod kamením Morie. Verili sme, že to dokážete, Gandalf. Ešte nikdy som nebol radšej, že počujem tvoj hlas, Frodo. Som len trochu doráňaný.
No, vedel som, že v tomto hobitovi je viac, než je na prvý pohľad vidno. A ja som vedel, že pred Gandalfom mitrilové brnenie neutajíme. Nerozumiem tomu. Taká rana by prepichla aj 3 bojovníkov. Svetlo! Za nami je svetlo! Je červené. Cháš. To slovo si skirti stále opakovali. Cháš? Čo znamená cháš? Oheň. Pripravili nám naozaj vrelé privítanie. Keby sme šli hlavnou cestou, tu by sme určite uviazli. Oheň by nám zahotal cestu. Teraz leží medzi skirtami a nami. Plamene ich hádam zastavia. Obávam sa, Gimli, že je tu aj čosi horšie než oheň a skirti. Idú. Čaká nás posledný zápas. Ak vonku ešte svieti slnko, môžeme vyviaznuť. Sú odrezaní ohňom. Sami sebe nachystali pascu. Pred nami je mostík. Ešte chvíľu a sme pri východe. Ďalšia strašná priepasť. Gandalf, naozaj musím potom úzučkom mostíku? To je stará obrana trpaslíkov, Sam. Keby nepriateľ dobil vchod, po mostíku môže postupovať len po jednom. A 10 ostrých sekier ho zastaví. Dosť bolo rečí. Choď prvý, Gimli. Potom Pipin a Smiešok. Rýchlo! Rýchlo! Pošlem skirtom pozdravy. Nezdržujte sa, Legolas. Chodaj ty. A potom sa to stalo. Legolasovi vypadol luk a tvár sa mu skrývila hrôzou. Gimli z rúk pustil sekru a zatvoril oči. Čo si prichádzalo? Tieň mohutnejší ako hora. Uprostred sa vznášala postava. Skirti sa zdesene rozostupovali pred netvorom, z ktorého sálal nepomenovateľný strach. Jedným skokom preskočil oheň a hriva mu spladla. Balrog. To je Balrog. Durinová záhuba. Teraz už chápem. Zlý osud. Balroga nič nezastaví. Čo stojíte? Nečakajte. Cez mostík. Utekajte. Toto je nepriateľ na cíli nás všetkých. Nemôžeš prejsť. Som služobníkom tajného ohňa. Vládnem aj plameňom Anoru. Keby ste to videli, oheň Balrogovi zmieral, ale tma rástla. Jeho tieň sa roztiahol okolo Gandalfa ako pár obrovských krídel a náhle bol mnohonásobne väčší ako Gandalf, ktorý stál proti nemu ako drobný strom uprostred búr. Som s tebou! Balrog skočil na mostík! O nie! Utekajte! Gandalf zničil most a padá aj s Balrogom do priepasti. Gandalf! Gandalf sa už nevráti. Musíme poslúchnuť jeho posledný príkaz. Legolas, Boromír, Aragorn, trpaslík Gimli i 4 hobiti, ohromení bolestnou stratou, prebehli cez veľkú bránu. Z podzemia Morie sa plazil riedky dym. Až teraz ich premohol žiaľ a dlho plakali. Niektorí postojačky a mlčky, iní tvárou k zemi. Smútok sa zmocnil malých hobitov rovnako,
ako veľkých mužov. Gandalf ich vyviedol z temnej morie, ale cena za ich životy bola privysoká. Tým sa končí predposledné rozprávanie, ktoré som zapísal do veľkej knihy ja, Bilbo Hobbit. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí. Vosker. Noční archív. Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza 6. časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf, Martin Huba, hobiti Frodo, Dušan Cinkota, Sam, Stano Dančiak, Pipin, Rod Robert, Smiešok, Miro Noga, Aragorn, Boris Farkaš, trpaslík Gimli, Ady Hajdu, Boromír Gondorský bojovník, Jozef Vajda, elf Legolas, Richard Stanke, elf Haldir Strážca, Milan Bahul, Galadriel, elfská kráľovná, Soňa Norisová a Sidy Tobias. A ako hobit Bilbo, Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde
so žerom sa zľúbil. Toto je posledné 6. rozprávanie z Veľkej knihy V krajine elfov. Pre tých hriešnikov, ktorí nepočuli predchádzajúce časti, stručné zopakovanie. Hobbit Frodo zdedí zázračný prsteň, ktorý dokáže ovládnuť celú Stredozem. Vládca Mordoru, ktorému prsteň patril, Froda prenasleduje. Rada múdrych rozhodne, že nebezpečný prsteň treba zničiť. Tak sa 9 statočných vyberá do Mordoru, aby prsteň hodili do plameňov hory osudu. Pred vlkmi sa ukryjú v podzemnej morí, kde ich prepadnú ozbrojení škriatkovia skirti, vedení mimoriadne nebezpečným netvorom Balrogom. V nerovnom zápase čarodejník Gandalf padá s Balrogom do priepasti. Tak, a máš slovo, Aragorn. S Bohom, Gandalf. Akú máme bez teba nádej? Musíme sa obísť bez nádeje. Pukne mi srdce, Aragorn. Už nikdy neuvidím Moriu, kráľovstvo našich otcov. Ešte nenastal čas, Gimli. Moria, kráľovstvo trpaslíkov razožije. Uvidíš. Skirti pred súmrakom nevídu, boja sa svetla. Ale nás čaká ťažká noc. Máš pravdu, Boromír, pôjdeme cestou, ktorú zvolil Gandalf. Pozdĺž rieky do lesov. Tam leží Lórien. Najkrajšie sídlo nášho ľudu. Legolas, aj tam stretneme elfov? Samozrejme, Sam. Veď v Lóriene býva samotná elfská kráľovná Galadriel. Počkajte, hobiti za vami nestačia. Prepáčte, Pipin a smiešok. Aj ty, Frodo, prepáč, zabudol som, že si ranený. Boromír, vezmeme hobitov na ramena. Nič mi nie je, Aragorn. Vládzem za vami. Stále žasnem, že ešte žiješ, Frodo. Sám rozopni mu košeľu. Tomuto hovorím hobitia koža pre elfského princa. Už chápem, čo zadržalo skirtskú kopiu. Košeľa z mitrilu? V živote som takú krásu nevidel. To je tá, ktorú pred rokmi trpaslíci darovali Bilbovi? Dostala sa na správne miesto. A my sme si s Pipinom hovorili, čo ste to mali s Bilbom za tajnosti. Odteraz mám starého Bilba ešte radšej. Aj, už mi toľko neďakujte. No. Teda, ďaleko pred nimi, na východe, sa na obrovských lesných pláňach mihotalo slabé svetlo. Že by tajomné elfské kráľovstvo Lórien? Všetci kráčajú s najvyššou opatrnosťou. Padla hlboká noc. Gimli a Frodo idú poslední a sústredene načúvajú. Nikde žiadni skirti. To je čudné. Často prenasledujú nepriateľa mnoho míľ, keď sa chcú pomstiť zapadlého vodcu. Tam, pred nami, v krovi, ako by svietili oči. Gimli, nevidíš? Nie, Frodo. Počujem len šepot rastlín a kameňov. Už to zmizlo. To musel byť ten slizký glum. Tak aj on unikol z morie. Priatelia, stojíme na kraji Zlatého lesa. Tu sa začína elfský Lórien. Sme len 15 míľ od morie.
Ale musíme sa utáboriť. Nie je to zvláštne? Už je pomaly polnoc a po skýrtoch ani stopa. Len sa neboj, Pipin. Určite nás chráni kráľovná Galadriel. Pred nami je rieka Nimrodel. My, elfovia, spievame o nej veľa piesní. Počul som, že kto prebrodí Nimrodel, očistí sa na tele i na duchu. Je to veľmi smutná pieseň, Frodo. O čom je? Ako na kvitnúci Lórien prišiel žiaľ, keď trpaslíci v horách prebudili zlo. My trpaslíci sme zlo nestvorili. To predsa Legolas netvrdí, Gimli. Veľmi dobre vieš, Gimli, koľko elfov muselo opustiť svoje sídla a vydať sa k morským prístavom. Mnohí však k lodiam nikdy nedorazili. Pozabíjali ich skyrti, nie trpaslíci. Gimli, Legolas, nevracajte sa do minulosti. Dnešnú noc prečkáme v korunách stromov, ako elfovia. Nie som vták, nespávam na bidielku. Tak si tu dolu vyhrab hobitiu noru. Ale hlbokú. Lebo do rána sú tu skyrti. Pipin bude hrabať. No, ty hádam polezieš na strom, smiešok? Asi áno. Hrabať sa mi teda nechce. Stojte. Nehybte sa a nehovorte. Kto sú a čo chcú? Hovoria, že dýchame tak nahlas, že by nás mohli po tme postrieľať. Tiež hovoria, že sa nemusíme báť. Vedia už o Frodovi aj o našej výprave. Spustili povrazový rebrík. To sú elfovia. Mám ísť s Frodom hore. Do koruny stromu vy ostatní počkajte. Výšky nie sú pre hobitov. Len lez, Frodo. Aspoň spoznáš čosi nové. O chvíľu uvidíš, ako elfovia bývajú na stromoch. Nepoučuj ma stále, Bilbo. Ledva sa držím rebríka. Elfské stromové obydlie je typickou ukážkou architektúry, ktorá je úzko spojená s prírodou. Počúvaj, profesor Bilbo, už si naozaj otravný. Podaj mi ruku. Už sme hore. To je nádhera. Vitajte, volám sa Haldir. Buďte pozdravení, priatelia z rodu elfov. Málo kedy užívame iný jazyk než vlastný. Moji bratia obecnou rečou nehovoria. Elrondovi poslovia nám povedali o vašej ceste. Pomôžeme vám, hoci nezvykneme cudzincov prevádzať cez našu zem. Koľko vás je? 8. Ja Legolas, 4 hobiti a 2 muži, z ktorých jeden je Aragorn, priateľ elfov. Aragornovo meno je v priazni našej panej, ale vymenoval si len 7. Posledný je trpaslík Gimli. Trpaslík? Ten nemôže prejsť. Sám Elrond ho vyvolil za člena družiny. Celú cestu bol statočný a verný. Pustím ho teda, ale len so zaviazanými očami. Vylezte k nám. Na zemi čoskoro nebude nikto v bezpečí. Veď kto prichádza z morie, má za pätami nepriateľa. Hej, môžete ísť všetci hore. Tak vysoko? A po rebríku. Tvoji krajania nie sú veľmi nadšení. Nevysvetľuj si to zle, Haldir. My hobiti sme národom zeme, nie stromov.
Najradšej bývame v pohodlných norách s kruhovými oknami. A namiesto strechy sa nám páči nad hlavou zelená tráva. Už ani slovo. Čo sa deje? Skirti. Oňuchávajú pôdu, po ktorej ste išli. Musíme ich odlákať hĺbšie do lesa. Až padne noc, naše šípy svoj cieľ neminú. A čo ak skirti budú v prevahe? Žiaden viac Lorienu živý nevíde. Nebudem chodiť so zaviazanými očami ako väzeň. Môj ľud nikdy neublížil elfom. Nepochybujeme o tom, statočný trpaslík. Musíš sa však podriadiť nášmu zákonu. Pôjdem s vami slobodný, alebo sa slobodne vrátim. Aj keby som mal sám zahynúť v nerovnom boji. Kto dôjde až sem, nemôže sa len tak vrátiť. Gimli, schovaj tú sekeru. No tak, Gimli. Tvrdohlaví trpaslíci. Viete čo? Dáme si zaviazať oči všetci. Všetci? No, Aragorn aj Boromír? To bude sprievod bláznov. Dobre, ale iba vtedy, keď aj Legolas bude s nami zdieľať slepotu. Veď ja som elf. Ich príbuzný. Tvrdohlaví elfovia. Dosť rečí, Haldir, zaviaž nám oči. Všetkým. Sme nepriatelia jediného nepriateľa. A predsa ideme slepí. Moc temného pána sa najviac prejavuje v odcudzení, ktoré rozdeľuje tých, čo stoja proti nemu. V okolitom svete nachádzame málo viery. Nechceme dôverčivosťou ohroziť našu krajinu. Teraz kráčajme. Čaká nás dlhá cesta zlatým lesom. Odviažte im oči. Konečne? Ospravedlňujem sa ti, Gimli. Si prvý trpaslík od Turinových čias, ktorý uzrie elfský Lórien. Neuveriteľná krása. To som nečakal. Pane, ja... Stojíte v srdci Lórienu. Toľko kvetov som nikdy nevidel. Ako keby som bol vnútri piesne. Všade je toľko jemného svetla. To cítite moc našej panej. Na obzore ďaleko odtiaľ to je vidno temnú mordorskú pevnosť. Často nad ňou vysieva mrak. Lórien a Mordor. To sú dve moci, ktoré stále proti sebe v myšlienkach zápasia. My vidíme do srdca temnoty, zatiaľ čo naše vlastné tajomstvo nebolo dosiaľ odhalené. Je to možné? Celé mesto na obrovských stromoch. Teraz buď múdry, Bilbo. Čo vieš o elfských mestách? Raz som v jednom bol, ale trestuhodným nedopatrením som sedel v jeho väzení. Teba väznili elfovia? Pochopiteľne omylom. A dnes sme priatelia. Dobre si to mesto obzri, Frodo. Musí sa dostať do knihy. O nie, zasa rebrík. Už si zapisujem. Rebrík. Teraz vás predstavím našej panej. Dobre sa držte, polezieme vysoko. Bilbo videl väzenie, ja uvidím kráľovku. Stojíte pred pani Galadriel. Vznešená elfská pani, čo najúctivejšie ťa pozdravujeme. Poznám tvoje poslanie, Hobbit Frodo. Hádam, nebolo márne, že si prišiel hľadať pomoc sem.
ako to chcel čarodejník Gandalf. On však neprekročil hranice našej ríše. Čo sa stalo? Utekajte! Gandalf sa prepadol do tieňa. Gandalf! Premohol ho Balrog, najstrašnejší hubiteľ elfov. Tušili sme, že pod Karadrasom drieme hrôza. Keby sme vedeli, že trpaslíci opäť pod zemou zobudili zlo, nedovolili by sme žiadnemu z nich prekročiť hranicu Lórienu. Neunáhlime sa. Nádherné bývali sály vašej morie za starých čias. Však, Gimli, kto by aspoň na okamih nezatúžil uzrieť svoj pradávny domov, aj keby sa stal sídlom drakov? Kláňam sa ti, krásna pani, pretože si múdrejšia ako ktokoľvek z nás. Splnenie vášho poslania visí na vlásku. Nádej máte dovtedy, kým vaša družina zostane verná. Ako prenikavo sa na nás pozerá. Pod jej pohľadom sa topím ako svieca, do ktorej sa vnára horúca čepe. To si pekne povedal, Frodo. Zaznamenám tvoje slová pre potomkov. Sam? Pýtate sa, čo by som robil, keby ste mi dali možnosť vrátiť sa do Hobitova. Ach, domček s peknou záhradkou? Nie. Smiešok? Vrátiť sa, újsť, nemať tú ťažkú povinnosť. Nie, nesmiem. Pipin? Stôl plný jedla, pekná žena. Zabudnúť na všetko, mať deti, nechať v tom Froda samého. Nikdy! Gimli? Ponúkaš mi voľbu medzi bohatstvom a strašným tieňom, do ktorého kráčam. Nepríjmam. Boromír? Byť kráľom Gondoru. Za takú cenu. Nie. Gondorskí bojovníci dodržia slovo, ktoré dali. Aragorn? Aj mňa vystavuješ skúške, kráľovná Galadriel. Mám sa vrátiť do Roklinky k svojej milovanej rodine. Nemôžem, pani. Legolas? Pani, ty vieš, po čom túžim. Odísť do prístavov, uzrieť more. Pani, elfovia nemôžu vydať prsteň. Odmietam. A nakoniec ty, Frodo. Stačí len zísť z cesty a vojnu proti temnému pánovi prenechať iným. Nie, nesmiem. Obstáli ste v skúške. Prepúšťam vás. Dnes v noci budete spať pokojne. Čas plynie spomalene. Vzduch je svieži a čistý. Jeme, spíme, oddychujeme. Je to ako posledný dúšok vody pred cestou do púšte. Čo si myslíš teraz o elfoch, Sam, keď si spoznal ich ríšu?
úžasne zveľadili túto krajinu. A pritom nevidím žiadne kúzla. Ale myslím si, že pani Galadriel by dokázala veľké zázraky, keby chcela. Ak chcete vidieť zázraky, nasledujte ma. Zasa som táral však, pani. Myslím, že pani sa skôr baví, ako hnevá. Toto nie je obyčajná fontána. To je moje zrkadlo. Môžete sa doň pozrieť. Čo uvidíme? Zjavuje veci, ktoré boli, ktoré sú a ktoré budú. Lenže to, čo odráža, nerozozná niekedy ani ten najmúdrejší. Uvidím, čo nového doma. Skús sám. Len sa nedotkni vody. To som ja. Vystupujem po nekonečnom schudisku. A teraz bojujem so skirtami. Potvoj. Hej, niekto štína stromy v našej záhrade. V Hobbitovi sa deje nejaká špinavosť. Chudák otec musí rúpať vlastné jablone. Pán Frodo, musím okamžite domov. Upokoj sa, môj malý hobit. Moje zrkadlo ukazuje mnohé veci, ktoré sa ešte nestali. Niektoré sa nestanú vôbec, ak ten, kto doň pozerá, nezíde zo svojej cesty. Už nechcem vidieť žiadne kúzla. Zrkadlo je nebezpečné, keby si chcel podľa neho konať. A čo ty? Frodo. Radíte mi, aby som sa pozrel, vzácna pani? Neradím ti tak, ani onak. Vidieť je dobré, ale aj nebezpečné. Pozriem sa teda. To je Gandalf. Prichádza po širokej ceste a je celý v bielom. A tam Bilbo. Vonku prší a on vo svojej nore píše veľkú knihu. Teraz zasa vidím pevnosť s bielými vežami. Dym a oheň. Všade strašná vojna. A nad všetkým oko. Otáča sa ako žeravá guľa. Čo si hľadá? Pozerá sa na mňa? Nedotýkaj sa vody. Popáliš sa. Vrie. Videl som oko pána Mordoru. Jeho myseľ je upriamená na teba a na prsteň. Snaží sa prečítať aj moje myšlienky. Ale dvere ku mne sú dosiaľ zatvorené. Pani, veď aj vy... Pozeráš sa na jeden z 3 elfských prsteňov. Som jeho strážkyňou. Keď zlyháš, Frodo, odhalia nás. Ale ak uspeješ... A zničíš vládnuci prsteň, naša moc sa zmenší. A Lórien možno upadne. Budeme musieť odísť na západ? Alebo sa z nás stane zaostalý národík z hlbokých lesov. A čo si prajete vy, pani? Aby sa stalo, čo sa má stať. Čo sa má stať? Čo sa má stať? Čo sa má stať? Elfovia radšej odvrhnú všetko krásne. Ale nikdy sa nepodriadia temnému pánovi. Ste nebojácna a múdra, pani Galadriel. Vám odovzdám vládnúci prsteň. Už dlhé roky premýšľam. Čo by som urobila, ak by sa mi dostal do rúk? Dáš mi ho dobrovoľne. A namiesto temného pána dosadíš čiernu kráľovnu. Budem krásna. A strašná. Silnejšia než základy zeme. Všetci ma budú milovať. A zúfať si. Pani Galadriel, čo sa tu deje? Môj prsteň žiari ako blesk.
Prešla som s kúškou. Nechcem tvoj prsteň. Ostanem elfskou kráľovnou. Pani, to bolo hrozné a krásne. Zároveň... Už sa ma nemusíte báť. Prečo ja nemôžem čítať myšlienky druhých? Nasadil si prsteň len 3-krát. Nerob to viac. Zničil by ťa. Si ten, ktorý nesie prsteň. To bola pieseň na rozlúčku. Spieva sa v nej: nastal čas, aby tí, ktorí majú silu pokračovať v nebezpečnom diele, bez meškania opustili, čo im je drahé. A ďalej sa spieva: tí, ktorí ostanú, si už nebudú istým mierom a budú povolaní do posledného boja o Lórien. Ako odpoviete piesni? Ideme ďalej, pani. Všetci. Moja cesta vedie do Gondoru. Pôjde s tebou celá družina, Boromir? Myslím si, že ani Gandalf nevedel, ktorou stranou sa vydať z Lórienu. Medzi vami a Gondorom leží veľká rieka. Mosty sú zbúrané a prístavy stráži nepriateľ. Dáme vám člny. Ďakujeme, pani. Skôr ako odídete, vás chcem obdarovať. Aragorn, čepeľ skrytá v tejto pošve sa ti nikdy nepoškvrní ani nezlomí. Je hodná vodcu družiny. Ďakujem ti, pani. Pre teba, Boromir, mám zlatý opasok bojovníka. A ja ti ďakujem, pani. Pre vás, Pipin a Smiešok, 2 strieborné opasky. Ďakujeme, pani Galadriel. Ďakujeme. Ďakujeme. Ty si to doplietol. Ja nie. Pre nášho brata Legolasa silný luk s tetivou z elfských vlasov. Ďakujem ti, kráľovná. Pre teba, záhradníček sám, mám len malý dar. V tejto škatuľke je požehnaná zem. Aj keby si doma našiel všetko spústošené, málo ktorá záhrada v stredozemi tak rozkvitne ako tvoja, keď po nej rozhodíš zem, ktorú ukrýva. Ďakujem ti, pani. Aký dar si vyžiada trpaslík? Mohol by som jediný pramienok tvojich vlasov, paň. Nech sa stane. Ďakujem ti. Počujte všetci. Odteraz nech nik nepovie, že trpaslíci sú nepriateľmi elfov. A teraz ty, Frodo. V tejto fľaštičke je zachytené svetlo hviezd, ktoré sa odrážajú v mojej fontáne. Nech ti svieti tam, kde je večná tma. Ďakujem ti, Galadriel. A teraz vyplávajte. Nech vás ochraňuje moc elfov. Vidíte tú kladu v rieke? Akú kladu sám? Má oči. To je Glum.
Leží na kmeni a vesluje rukami. Prečo sa ho raz a navždy nezbavíme? Pretože hobit nikdy bez príčiny nezabije iného tvora, Pipin. Čo si mi hovorí, že Glum nám ešte môže byť užitočný? Užitočný. Keby mohol, určite nás zaškrtí. To nepochybne. Nech len príde. Dostane veslom po hlave. Skirti! Veslujte, lebo uviazneme na pičine. Doprava! Rieka nás ženie rovno k ním. Musíme sa dostať k opačnému brehu. Zaberte! Legolas! Obrát druhý čln. Možno sa to podarí. Prúd slabne. Zatlačte člny do prúdu. Kryjte sa za skalami. Cez vodu nedostrelia. To nie. Ale určite niečo chystajú. Ten krik sa mi nepáči. Gandalf by určite vedel, ako ďalej. Myslím, že nám to poradí príroda. Čo nám poradí, Boromír? Hmlu. Naozaj padá hmla? Odkiaľ sa vzala? Prišla práve včas. Možno sa nám v nej podarí nepozorovane odplávať. Čo keby sme člny nechali tu a vydali sa do Gondoru pešo? Ešte sme sa nedohodli, kam pôjdeme. Mali by sme ísť k vrchu Amon Hen, k rozhľadni kráľov. Možno tam uvidíme znamenie. Muži z Gondoru neopúšťajú priateľov. K Amon Henu máme spoločnú cestu. Ale potom sa obrátim k domovu, hoci aj sám. Gondor krváca. A ja ho musím brániť. Deň voľby nastal. Stojíme na úpetí Amon Henu. Obrátime sa na západ s Boromirom a pôjdeme do vojny o Gondor? Alebo pôjdeme na východ do mordorskej krajiny Strachu a Tieňa? Alebo naše spoločenstvo prstena rozbijeme a vyberieme sa každý svojou cestou? Frodo, bremeno rozhodnutia leží na tebe. Ty si bol určený radou, aby si niesol prsteň. Nemôžeme ti poradiť. Nevieme to, pane. Aj keby tu bol Gandalf, myslím, že by voľbu nechal na teba. Taký je tvoj osud. Daj mi hodinu, Aragorn. Ale neodchádzaj ďaleko. Táto krajina je vo vojne. Čo by urobil Bilbo na mojom mieste? Šiel by som hore na rozhľadňu kráľov, Frodík. Možno odtiaľ uvidíš vlastnú budúcnosť. Je to poriadny kopec. Hlavou mi letia všetky Gandalfove slová. Ale žiadna rada tam nie je. Boromír. Bál som sa o teba, Frodo. Čo tu chceš? Ten, ktorý nesie prsteň, by sa nemal túlať sám. Prsteň? Nemohol by som sa naň pozrieť. Je lepšie, keď ostane ukrytý. Čo keby sme prsteň proti nepriateľovi použili my? S jeho pomocou sa všetko obráti na zlé. To ťa naučili Elrond s Gandalfom. Lenže my, gondorskí bojovníci, sme verní. Prsteň by nám dal silu zvíťaziť. Daj ho mne. A ja rozmetám mordorské vojska. Všetci ti radia, aby si prsteň zničil. Hlupáci majú jediný plán, aby nejaký hobit bežal do Mordoru a najmocnejší prsteň ponúkol rovno nepriateľovi. Všeličo sa mi teraz ujasnilo. Boromír. Pôjdeš so mnou do Gondoru? Frodo, ver mi, nie som zlodej. Pomocou tvojho prstenia zvíťazím nad temným vládcom a potom ti ho samozrejme vrátim. Nie. Mňa poverila rada, aby som ho niesol. Si tvrdohlavý hlupák. Ak vôbec majú nejakí smrteľníci právo na prsteň, tak sú to muži z Gondoru. Mal by byť boj. Daj mi ho! Nie! No tak, prečo sa neoslobodiť od strachu? Nie. Môžeš povedať, že som ťa prinútil. Nie. Preč
Pretože som silnejší ako ty! Nie. Musím si nasadiť prsteň. Kde si? Prekliatý hobit! Ty prsteň odnesieš priamo do Mordoru. Všetkých nás zapredáš tieňu. Preklinám ťa, Frodo! Čo som to urobil? Frodo, vráť sa. Zmocnilo sa ma šialenstvo. Vráť sa. O chvíľu som na vrchole Amonhénu. Je tu kamenné kreslo. Rozhľadňa kráľov. Všade vidím znamenia vojny. Skirti vyliezajú z jaskýň. Prastaré ríše horia. Z hraníc Lorienu stúpa dym. Všetko závisí od teba, Frodo. Po tráve Rohanskej ríše cválajú jazdci. Zo železného pásu prúdia vlci. Z prístavov vyrážajú korzárske lode. Všetka moc temného pána sa dala do pohybu. Musíš sa rozhodnúť, Frodo. Na juhu ešte nepadlo Gondorské kráľovstvo. Ani jeho hlavné mesto. Minas Tirith. Biele a hrdé so stovkami veží. Proti nemu stojí celá Mordorská ríša. Času je málo, Frodo. Železná hora s obrovskou oceľovou bránou. To je pevnosť temného pána. Oko zachytilo môj pohľad. Jeho lúč sa klže po vrcholoch hôr. A o chvíľu ma zbadá. Nepoužívaj prsteň. Nikdy si ho nenasad. Počuješ? Zlož si ho! Neuvidel ma. Pohľad mordorského vládcu zmizol za kopcom. To bolo tesné, Frodík. Prečo mi toto robíš? Je toho priveľa, Bilbo. Priveľa na malého hobita. Čas vypršal. Tak, ako si sa rozhodol? Zlo prsteňa pôsobí už aj medzi nami. Boromír je jeho prvá obeť. Preto prsteň musí opustiť družinu, kým nenapácha ďalšie škody. Ďalej pôjdem sám. Aj ja by som to tak urobil. Ďakujem ti za všetko, Bilbo. Musím odísť hneď. Inak to nedokážem. Frodo! Ozvíte sa, Frodo! Ozvíte sa! Frodo! Kde ste? Frodo! Pán Frode! Frodo! Musíme ho nájsť. Prichádza Boromír. Nevidel si Froda? Pohádali sme sa. A on si nasadil prsteň. Kto vie, čo ste mu chceli urobiť? Len som ho prosil, aby išiel so mnou do Gondor. Kedy si ho videl naposledy, Boromír? Nechajte ma. Boromír, Frodo! Frodo! neviem, akú úlohu si tu zohral, ale chráň aspoň hobitov. Rozbehli sa hľadať Froda. Napravím svoju chybu. A ja idem. Skryte sa za skaly! Odčiním, čo som spôsobil. Do boja! Za Gondor! V mene Lorienu vyženieme tú odpornú háveť. Vezmi rozumno, vrsti sa. Niečo Froda vydesilo a chcel odísť a bezo mňa, lebo ma nechce ohroziť. No, rozmýšľaj, kam by išiel najskôr. A kam? No samozrejme, člny. Jeden čln pláva po vode. Pane! Viem, že ste v tom člne. Máte nasadený prsteň. Ste neviditeľní, ale aj tak... Do paroma sám. Rýchlo preč. Pane, idem s vami! Pomôž! Neviem plávať! Pomôž! Sám chyť sa vesla, vyťahnem ťa. Zo všetkých otravníkov ty si najotravnejší. No
To je kruté, pane, odísť bezo mňa. Kto by vám pomáhal? To by ma zabilo. Zabijete, ak pôjdeš so mnou. Musel som ujsť, kým vás všetkých nezahubím. Záhuba sa odkladá, pani. My si nejako poradíme. Som strašne rád sám, že si tu. Hádam, aj ostatní si poradia. Aragorn sa o nich určite postará. Veľa šťastia, priatelia. Tak sa Frodo a Sam vydali v ústretí osudu. Rieka ich viedla okolo skalných stien s vytesanými tvárami prastarých kráľov. Nedaleko vodopádu zakotvili čln a pešo vyrazili do krajiny tieňov, do strašného Mordoru, aby do ohňa v puklinách osudu hodili prsteň a tým zachránili Stredozem. A tu sa končí 6. rozprávanie, prvý zväzok Veľkej knihy. Ďalšie príbehy toho, ktorý nesie prsteň, ako aj dobrodružstvá jeho odlúčených priateľov, vám porozprávam možno niekedy na budúce. Teraz sa s vami lúči starý hobit Bilbo elfským pozdravom. Elen Síla, Lumen Omentielvo. Nech hviezda svieti na hodinu nášho stretnutia. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí.